Dobrý večer, je 28. apríla roku 2017. Od mikrofónu vás pozdravuje Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme dnes minimálne dve, ale asi až 2,5 hodiny. Dnešná informačná vojna je robená v spolupráci so Slobodným vysielačom s reláciou Casus Belli. A ja vás teraz už prepojím do štúdia k Palovi Gálovi. Téma dnešná je intifády strachu Palestína versus Izrael. A hostiami sú Ľubo Huďo, Martin Koller, Juraj Poláček, Jaroslav Menclo a moja maličkosť. Palo tu bude dnes moderovať. Takže pekný večer všetkým poslucháčom Slobodného vysielača od mikrofónu v štúdiu Mijave. Vás zdraví Palo Gála alias Pepe. A počúvate reláciu Casus Belli, ktorá je dneska špeciálnym vydaním a je špeciálna aj tým, že dnes to bude v spolupráci s projektom Infovojna a taktiež s spoluzakladateľom Českého slobodného vysielača pánom Menclom. Takže ja pozdravil by som všetkých dnešných hostí, stiahnem muziku a pôjdeme na to, takže v prvom rade zdravím frontmana relácie vojenského analytika z Českej republiky Martina Kollera. Dobrý večer všem. Z projektu Infovojna Norberta Lichtnera, ktorého netreba nejako ozvlášť predstavovať na Slobodnom vysielači. To som nebol ja. Dobrý večer. Ľubomíra Huďa taktiež z projektu Infovojna. Dobrý večer všetkým poslucháčom. Ďurio Poláčka, z ktorého môžete poznať na začiatku z Medzičasu, teraz KV Online a spolupracovníka Slobodného vysielača taktiež. Ďuri, počujeme sa. Dobrý večer. Takže troška nám vypadávaš, skús si tam poriešiť zatiaľ ten internet, aby si bol bližšie. Prakticky by to bolo všetko v rámci hostí a môj kolega v štúdiu Miro Juriš. Dobrý večer, prajem. Takže páni, dnešná téma Palestína vs. Izrael, alebo tieto krvavé jatka, ktoré tam už... Ja si zabudol. Pán Menzel, som vás spomínal, akurát ste nepočúval dobre. Takže ako spoluzakladateľ Slobodného vysielača Českého. Zdravím všetkých poslucháčov Slovenského rádia. Zdravím vás. Takže, ako som spomínal, dnešná téma Palestína, o intifády strachu Palestína-Izrael. Na začiatok by som odovzdal slovo pánovi Kollerovi, ktorý by mohol skrátke spomenúť nejakú históriu územia terajšieho Izraela a povedzme, že od konca prvej svetovej vojny alebo možno aj predtým ešte nejakú dobu, že ako sa tam demograficky menili záležitosti a zastavte sa niekde pred vznikom tohoto štátu a potom si počujeme aj ostatných diskutérov, ktorí by chceli prípadne niečo doplniť. Takže nech sa páči, pán Koller. Tak ja vycházím z predpokladu, že všetci sú podkutí odborne, takže nebudu dlouho zdržovat. Obecně Izrael vychází z historického základu, kterým byl kdysi židovský stát, později Judea okupovaná Římem. Nakonec tyto vztahy skončily takovým způsobem, že po židovském povstání císař Titus většinu židovského obyvatelstva vyhnal nebo tak nějak násilně přestěhoval do zahraničí. Od té doby vlastně Izrael jako stát neexistoval, žili tam různé arabské kmeny, později toto území jako Palestínu dostalo do svého područí Turecko, následně jako svěřenecké území Británie. Dlouhodobě existovala tendence, řekněme od 19. století, která byla iniciována některými židovskými vůdci, aby se židovský národ, který byl rozdělený vlastně na východní a západní židy a žil tedy od v podstatě Asie až po západní výběžky západní Evropy, co možno vrátil do své rodné vlasti. Velký impuls tomu dala především druhá světová válka, která vedla tedy, jak známo, k holokaustu, vyvražďování židů v nacistickým Německém. Jenomže v té době vznikl další problém, že rostlo napětí mezi židy a araby, které
vlastně započalo tím, že začali židovští vůdci vykupovat některá území v Palestíně. Tím pádem docházelo k tomu, že z těchto území odcházeli nebo museli odejít Arabové, přestože vlastně na nich žili delší dobu, ovšem nebylo to dáno tím, že by byli jaksi bezprávní, ale bylo to dáno tím, že jejich arabští nebo turečtí souvěrci a majitele těchto území tato území prodávali cizincům. A já bych dodal ještě jednu málo známou věc, že v řadě případů tito arabští nájemci obyvatele dostávali odstupné, o čemž se dnes záměrně mlčí. No a vývoj se dopracoval tak daleko, že v roce 1948 rozhodnutím Rady organizace Spojených národů došlo k vyhlášení Palestiny a následkem toho vypukla válka a myslím, že tam jsme právě zhruba v tom prostoru, kde bychom měli, řekněme, začít ty největší problémy, protože došlo k hlavním ozbrojeným střetům mezi tehdy vzniklým státem Izrael a okolními státy arabskými, což jsou tedy naprosté většině státy muslimské, a zároveň teda tím, že se proti vzniku státu Izrael zbouřila i většina Arabů, kteří vlastně dostali zhruba polovinu území tohoto státu Palestína. To je tak asi za mě. Takže páni, jak byste chtěli doplnit? Můžu jenom jednu větu. Ano. 1897, kongres v Bazileji, kde se sešlo světové židovstvo a kde přijali pravé protokoly sionských mudrců. V protokole 17 se říká, obnovíme stát Izrael. A na tomto dogma všechno ostatní se potom odvíjelo. Ak môžem, ja by som sa vyjadril k tomu, že hovoríme o Izraeli a v súvislosti s Izraelom. Musíme, keď hovoríme o vzniku štátu, musíme hovoriť o sionizme, ale musíme hovoriť aj o Židoch ako buď či etniku, alebo v súvislosti s náboženským smerom, pretože je tu jeden rozpor. A to, že sionistov napríklad odmietajú konzervatívne veriaci Židia, sú pre nich problémom. Pretože tých zakladateľov sionizmu vnímali ortodoxní Židia, že sú v prvom rade ľudia, ktorí ani s tou pôvodnou krajinou nemajú nič spoločné, a po druhé, že sú ateisti. A najzávažnejšie to obvinenie spočívalo v tom, pretože si musíme uvedomiť, že aj medzi Židmi sú rôzne názory, nemôžeme ich stotožňovať len s Izraelom alebo len so sionizmom, pretože majú výhrady, a nie len voči samotnej politike Izraela, ale vôbec k podstate toho, že vznikol Izrael. A tým najzávažnejším obvinením je, že ide o ruhacké skomolenie jedného zo základných a zásadných posvetných židovských postojov, pretože pre nábožensky založených Židov bol návrat na Sion akýmsi stupňom Božieho plánu, v ktorom Židia hrajú určitú úlohu v mene celého ľudstva. Nie vznik izraelského štátu, a týka sa to koncom 19. storočia, začiatkom 20., keď rabín Sonnenfeld Chaim povedal, že Herzl, zakladateľ sionizmu, vstúpil do svätej zeme, diabol vstúpil s ním a my doteraz nevieme, čo musíme urobiť proti boriteľom jednoty Izraela. Nech je nám pán milosrdný. Čiže tu je toto napätie medzi sionistami a medzi ortodoxnými Židmi, ktorí zo svojho pohľadu vlastne odmietajú tento štát. Izrael ako najznámejšia skupina v rámci týchto antisionistických Židov je hnutie Neturei Karta, strážci mesta. Oni sa napríklad zúčastnili teraz už v novodobej histórii na konferencii o holokauste, ktorú organizoval Ahmadinejad v Iráne, alebo napríklad sa modlili za Arafata. A podľa nich je teda vôbec existencia štátu Izrael a sionizmus je v podaní tejto Neturei Karty, strážcov mesta, stelesnením toho najhoršieho, čo mohlo židovský národ v 20. storočí stretnúť. Oni tvrdia, že všetko to židovské utrpenie, vrátane holokaustu, súčasného antisemitizmu, samovražedných atentátov, je akýmsi božím trestom za prvotný sionistický hriech. A za najhorší plod sionizmu považujú súčasný židovský štát Izrael. Tak to len tak na ozrejmenie, aké prúdy aj v židovskom uvažovaní a v súvislosti s Izraelom existujú. Ja by som dodal jednu vec, a to, že tenhle ten prúd je samozrejme za téměř zanedbatelnou menšinou a je podporován dokonce i z arabských zemí.
Takže to je, tak řekněme, proud velmi sporný a jak známo, fanatici jsou vždycky problematičtí, ať už na straně Izraelců, tak na straně Arabů. A další věc bych doplnil, že protokoly sionských mudrců jsou rovněž sporná záležitost. Jsou strany, které označují za fakt, jsou strany, které označují za výrobek carské ochranky. V podstatě nikdo neprokázal zatím jednoznačný fakt, že jsou takové nebo takové, takže o nich můžeme mluvit pouze jako o záležitosti teoretické, která je využívána proti Izraeli. Ta carská ochranka, ale sice Kremensky věděla, čo se chystá potom. Ano, ano. A je zaujímavé, a teraz musím slovensky, je zaujímavé, že podle těch protokolů se jede celou tu dobu, od vtedy stále je, všetky, co tam je písané, tak se realizuje. Stav se realizuje. A to je, do toho se zahrnul aj nový světový poriadok. No, jak se můžu vyjadřit? Ano, nech se páči. Počujeme se? Ano, ano, můžeš hovorit, Juri. Ja v podstate zastávam rovnaký názor ako pán Koller, že tie protokoly sionských mudrcov je minimálne sporná záležitosť a ja to ako nemením ako do tej politiky zaťahovať a ani do toho výkladu. Takisto sa mi zdá, že príliš zjednodušil úlohu povedzme toho dobrovoľného vzťahovania sa Židov na územie Izraela, pretože v tom období, keď sa vlastne rozdeľovalo v 47. OSN, keď rozdeľovalo to územie na časť, ktorá má patriť palestinským Arabom a palestinským Židom, pretože v tom období ešte neexistovali Palestinci, ale všetci boli Palestinci, ktorí žili na tom území, tak sa rozdeľovalo na základe väčšinového vlastníctva pôdy v danom území. A v tom období to už vlastne spomenul, že tá pôda nebola ani kradnutá, nebola ani nejakým spôsobom vyvlastňovaná, bola odkupovaná. Bola odkupovaná za neuveriteľné ceny, skoro 10-krát vyššie, ako je cena černozeme v Jove, aj v Amerike. Proste predávali to všetci. Predávali to veľkí vlastníci pôdy, predávali to aj mali a dokonca to predávali aj priamo tí najväčší nacionalisti arabskí, aj ktorí vystupovali teda vehementne proti Židom, ale zároveň im buď prenajímali, alebo predávali túto pôdu. Takže oni sa tam vlastne dostali na územie nikoho, pretože v tom po prvej svetovej vojne to bolo mandátne územie Veľkej Británie. To nebolo územie, ktoré by patrilo Arabom. Aj rozpadla sa Osmanská ríša a v tom období na tomto území sa, ktoré bolo v princípe veľmi nehostinné a veľká časť boli púšte alebo polosuché alebo polopúšte, tak z veľkej časti to odkupovali práve tieto pôdy Židia a usadzali sa tam. A dnešná prekvitajúca krajina je zásluhou povedzme tej pracovitosti toho židovského etnika, ktoré tam prišlo. To musím potvrdiť a klobouk dolu pred tou prací, ktorú tam odevzdali. Áno. No. Čiže dá sa povedať, že každý, kto tvrdí, že Židia ukradli pôdu tým Arabom, ktorí tam boli, nehovoria pravdu, pretože to základné rozdelenie, s ktorým vlastne aj Židia v tom 47. súhlasili a boli ochotní priznať Jeruzalému status medzinárodného mesta, s tým samozrejme vtedy súhlasili, aby dostali vlastný štát, tak v tom období to bolo, myslím, minimálne veľmi vysporiadané a na území, ktoré pripadlo tomu židovskému etniku, tak žilo veľké množstvo Arabov, z ktorých je dneska 25% na území Izraela. A na druhej strane treba pripomenúť, že na území, kde žijú Arabi, dneska nežije prakticky ani jeden Žid. Všetci boli buď vyhnaní, alebo pozabíjani. Takže toto by bolo vlastne do toho roku 47. Žichal, nechce niekto reagovať? Áno, áno. My sme si teda povedali, že po rok 47
Ale tu už v rámci tejto debaty vznikla taká, asi každý bude mať na to odlišný názor, ale o to bude tá debata zaujímavejšia, pretože zdá sa mi, že vznikla tu taká idylka, ako keby v tom priestore, v podstate, čo sa tu dnes hovorí o nejakej palestinskej genocide, čo sa tu dnes hovorí o apartheide Izraela, čo sa tu hovorí o snoch o veľkom Izraeli, ktorý je aktívne presadzovaný špičkami izraelskými s pomocou Spojených štátov. A máme dojem, že prišli tam nejakí osadníci, tá zem bola nikoho. To, že sú úspešní, to, ako to dnes vyzerá, v poriadku, to môžeme potom v ďalšej debate rozobrať, ale vrátim sa teda k tomu. Vznikla tu teraz momentálne taká predstava, že tá zem nikoho vlastne, prišli tam určití ľudia, tí ju zveľaďovali a dnes si teda zaslúžia ten priestor, tú krajinu, pretože dôkazom ich schopnosti a vývoja. No to by sme takisto mohli povedať, že keď prišli prví pionieri, ale nemyslím ako v zmysle ideologickom, ale tí, ktorí dobíjali západ a boli tam nejakí Indiáni, ale Indiáni nepostavili ani železnice, a nepostavili ani mesta, ani nič. To znamená, že čo mali čo odporovať, mali byť vyzabíjani, mali byť zlikvidovaní a tú kultúru a tú vzdelanosť a všetko vlastne priniesli bieli osadníci. Takže čo sa tu zaoberáme niekým, keď tá zem v podstate tiež tých Indiánov nebolo toľko, aby osídlili celý ten priestor. A vyzerá to v tomto smere, že nie čo histórii vyčítať alebo tomu postupu, pretože toto je ten pokrok, toto je to úsilie, ktoré vzniklo vďaka tým americkým prvým pionierom, ktorí prichádzali na západ. My sme sa dostali síce po 47. rok, ale keď hovoríme o tom Izraeli a vykreslili sme ho teda, že to je zem nikoho a ktorú zveľadili určití ľudia, ktorí tam prišli, dostaneme sa teda za ten 47., ale keď sa dnes pozeráme na Izrael, musíme povedať aj v súvislosti s jeho históriou, tak ako s rozvojom Spojených štátov smerom na západ a na juh, otázka Mexičanov, otázka Indiánov, ale aj tuto po 47. až po 49. boli už tieto boje medzi arabským obyvateľstvom a židovskými osadníkmi a treba tu teda uviesť, že bolo vyhnaných 750 tisíc až 850 tisíc Palestínčanov, prevažne civilistov, už v mene tzv. Veľkého Izraela a 500 palestinských dedín a osad bolo zrovnaných zo zemou a tie masakry tam teda boli neozbrojených a nevinných palestinských obyvateľov. Čiže tá idylka, ako keby Izrael vznikol len z úsilia určitej skupiny ľudí na nejakej neznámej zemi, nezodpoveda tomu, čo sa historicky dialo v súvislosti s Veľkým Izraelom a to si ešte uveďme, aké hry sa hrali medzi sionistami a NSDAP, nemeckými nacistami, ešte pred druhou svetovou vojnou, keď aj nacistickí pohlavári chodili do kibucov, učiť sa teda pozorovať, čo sa deje, aby zabezpečovali prílev židovských osadníkov práve do Palestíny. Hoci tí neboli tým nadšení a radšej zamierili na západ, alebo teda neprijali tú úlohu, ktorú pre nich pripravovali sionisti. A to bolo ešte, no síce už po nástupe nacistov, ale ešte pred druhou svetovou vojnou, keď sa to osídlenie takto plánovalo v zmysle Veľkého Izraela a sionisti sa vôbec neštítili spolupracovať s nacistami. Aj to treba uviesť v súvislosti so vznikom Izraela. No, no, ja by si dovolil reagovať. Tak môžem jednu vec, ja len krátko, lebo nechám všam samozrejme vás rozprávať. Ja som tiež toho potom, pán Poláček nadobudol taký dojem a poslucháči možno niektorí tiež neznali, že všetci však prišli, púšť kúpili za vysoké ceny, normálne to nakúpili, zveladili to a všetko je super. Ale ešte, ak bavíme sa teda do 47. potom to bolo trošku, však to si potom povieme, ale už v 46. a predtým, keď sa budem baviť o Irgune a týchto organizáciách a rôznych teroristických akciách a plno mŕtvych, nemôžeme hovoriť, že iba to kupovali a nič sa nedialo, len tam prišli a kúpili si. Iba toľko som chcel povedať. No tak ja... Že Martin, môžeš, Martin? Začal bych těmi Indiány. Především značná část těch indiánských teritorií byla rovněž odkoupena americkou vládou. To je první věc. Takže ono těm bojům s Indiány docházelo až následně. Za druhé, masakry na obou stranách. Tak se musíme podívat, kdo vlastně začal válku. V roce 1948 Organizace spojených národů schválila vznik Palestiny s tím, že vlastně tento stát byl rozdělen na arabskou a izraelskou část. Izraelci s rozdělením souhlasili, i když bylo, řekněme, z určitých hledisek pro ně nevýhodné,
Arabové zahájili ozbrojený boj, Izrael byl napaden okolními státy a zároveň se musel bránit povstání palestinských Arabů, kteří chtěli zabrat celý Izrael pro sebe. Takže pokud k tomu došlo k nějakým bojům a masakrům, tak to byl především výsledek války. A v takovém případě nemůžeme vždy mluvit o masakrech. Je třeba říct, že nepravosti se děly na obou stranách a není pěkné tvrdit, že všechno způsobili Izraelci. No, tohle to jsme četli už v Rudým právu někdy v 50. 60. letech. Ale tak jistě o sionských protokolech jsme zase četli za nacistů. To jako pokud půjdeme na tuto úroveň hovoru, tak to můžeme rovnou zabalit. Pokračujte. No, takže, co se týče těch masakrů, byly určitě na obou stranách a jsou ve všech válkách a řekněme si na rovinu, nakonec ty nejbrutálnější masakry páchaly právě Arabové. Nakonec vidíme to i dnes, to je stále stejné pokračování, stále stejné muslimské bratrstvo a tak dále, které tam působí už od 20. let minulého století. Co se týče vysílování, nechte mě domluvit. Co se týče vysídlování židů z Německa do Palestíny. Podle mého názoru, když se podíváme na likvidační program a holokaust, tak možná bylo lepší, když byla snaha židy vysídlit, než je pak poslat do plynu. Holokaust byl částečně zaviněn také západními mocnostmi demokratickými, které odmítali přijímat židy prchající z Německa a z dalších zemí, řekněme třeba z Polska. A výsledkem bylo to, že řada stala v Německu a skončila v plynových komorách. Takže když se podíváme na tuto spolupráci, já se domnívám, že nakonec to nevypadá hezky, ale rozhodně je lepší, když ti lidé přežili, než aby skončili někde v plynu. A znovu bych připomněl, v roce 1948 začali válku Palestinci a začali válku arabské nebo islámské státy. A tady slyšíme jenom o tom, že Izrael vyháněl ubohé Araby. Co se týče těch čísel, která byla uvedena, já jsem se dneska pro jistotu na ta čísla podíval. Podle různých údajů a to vychází zhruba půl na půl, co se týče vyhnaných Arabů a vyhnaných Židů z různých zemí. A jak bylo správně řečeno, ve většině nebo v naprosté většině arabských a islámských zemí Židé nežijí, zatímco v Izraeli tvoří Arabové z 25% obyvatel a nikdo je tam nevraždí. Takže tady vidíme poměrně jasný rozdíl a jasně vidět, jak to vlastně je s tou národnostní otázkou. Děkuji. Takže pan Poláček chce reagovat. Jedno doplnenie. Stále sa tu hovorí o tom, že to územné rozdelenie vzniklo na pôde nikoho. To územie nikoho je v zmysle štátoprávnom. Aj to znamená, že do roku 1918, keď existovala Osmanská ríša, tak toto celé bolo vlastne pod správou tejto ríše. A samozrejme majetok, pôda a územie niekomu patrilo. Buď to patrilo panovníkovi, ako sultánovi, alebo to patrilo nejakým tým veľkým majiteľom, nejakým landlordom. Ale jednoducho tam dovtedy existoval štát, ktorý potom prestal existovať. A na území toho štátu, toho bývalého, tej Osmanskej ríše, vznikali potom vlastne rôzne nástupné štáty, Jordánsko, Sýria, ja neviem, Saudská Arábia a podobne. A jeden z týchto štátov vlastne potom neskôr mal byť teda dva štáty, mala byť vlastne Palestína, mal byť Izrael, ale s tým, že medzi tým to malo celé mať pod správou Anglicko, čiže bolo to mandátne územie Veľkej Británie. Čiže v tomto zmysle ja hovorím, že to územie nepatrilo nikomu, v tom štátoprávnom. Samozrejme, že to vždycky patria tá pôda niekomu, buď štátu, aj keď to nemalo konkrétneho vlastníka. A samozrejme potom to prešlo na tých správcov toho mandátneho územia. A tiež treba pripomenúť, že keď sa rozdeľovala tá pôda, a teda keď v 47. OSN stanovovala, že na kritériá, na základe ktorého sa bude rozhodovať,
čo, ktoré územie bude patriť ktorej časti toho obyvateľstva, tak veľmi malá časť, myslím, že okolo desatiny, bola pôda, ktorá bola vlastne pridelená Židom na základe rozhodnutia nejakých tých toho štátu alebo mandátneho územia. Väčšina tej pôdy, tie desatín, bola skutočne odkúpená od konkrétnych majiteľov a základe tohto to rozdelenie. Vrátil by som sa teda k tomu, že dostala sa nám tam pochopiteľne hneď sme od začiatku pri holokauste, pretože to aj mnohí Židia vyčítajú, teda tí, ktorí sú kritickí k sionizmu a sú kritickí k politike Izraela, že automaticky sa všetko zdôvodňuje a rieši holokaustom, pretože to je tak šikovne ošetrené paragrafmi, že o tom sa nesmie nejako diskutovať. To je výnimočné na Izraeli, že má takú tabuizovanú tému, pre ktorú stojí celý svet v pozore. Teda myslím západný svet, arabský svet si to tak nepripúšťa, ázijský takisto. Ale keď hovoríme o tom, že bol ten holokaust a preto vďaka tomu, že mohli teda tí Židia odtiaľ odísť, v tom čase, čo som ja spomínal, tá spolupráca nacistov a sionistov, to boli 30. roky. Keď sa hovorí o holokauste, je to od konferencie vo Vanze a to bola v 41. Tam sa hovorilo o riešení židovskej otázky. Aj to je ešte sporné, či o konečnom, ale jednoducho o riešení židovskej otázky, keď sa to už programovo pripravovalo. Bola kryštáľová noc, Židia boli považovaní za druhotriedných občanov a jasné, že tu bol tlak, aby opustili Nemecko. Tu ešte nebola reč o likvidácii, o komorách, o plynovaní alebo definitívnom vyhladení židovského národa. Tu bol cieľ nemeckých nacistov dostať Židov z Nemecka. Potom už samozrejme to nadobudlo tie rozmery, ktoré nadobudlo po začiatku druhej svetovej vojny a v 41. Ale v tých 30. rokoch tam tí sionisti predsa na tom spolupracovali s nacistami, aby čo najviac Židov dostali teda do tejto svätej zeme a budovali si ten veľký Izrael. A už vtedy v podstate rátali s tým, že Arabi pre nich nie sú partneri. Arabi sú pre nich prekážkou. A uvediem známy citát Davida Ben-Guriona, izraelského prezidenta. Ak by niekto chcel spochybniť, že do akej miery je zdroj, nie je problém si ho nájsť. Uvádza ho napríklad... Ľubo, poprosím ťa troška ďalej od mikrofónu, ano? Lebo už si potom troška prebudený. Vieš, že malinko ďalej od neho, prosím ťa. Ja mám na sluchadla, vieš, mikrofón takto. Tak maličko si ho daj, tak ďalej. Troška ďalej. Díky. Ten citát sa spomína v mnohých publikačných príspevkoch, ale napríklad Jeremy Hammond napísal knihu Prekážka mieru, vyjadruje sa v nej aj Chomsky, Paul Craig Roberts píše o tom a jednoducho ten citát Davida Ben-Guriona, ktorý bol izraelským prezidentom, asi by si takúto myšlienku podľa mňa nevymyslel alebo neponúkol by ju nejakým antisionistickým krúm, ale zrejme sa zamyslel a vyjadril sa a to je jeho citát. Keby som bol arabským vodcom, tak by som na žiadnu dohodu s Izraelom nikdy nepristúpil. To je prirodzené, pretože sme to boli my, kto im zobral ich krajinu. Boh nám ju iste sľúbil, ale im to predsa môže byť úplne jedno. Náš Boh nie je ich Bohom. Áno, pochádzame z Izraela, to je pravda. Ale to bolo pred 2000 rokmi. Prečo by to malo niekoho zaujímať? Iste, bol tu antisemitizmus, nacizmus, Auschwitz, ale z toho predsa nemôžeme viniť Arabov. Vidí iba jednu jedinú vec. Vidia. Prišli sme a okradli sme ich o ich zem. Prečo by sa s tým mali zmieriť? To je citát Davida Ben-Guriona. No, je to zvláštní citát. Dejme tomu, žádná oficiální krádež tam nebyla. Ale já bych doplnil jenom tolik. Ono, vysídlování Židů z Německa začalo jejich útěkem už na začátku nástupu na nacistické éry, protože, jak známo, Hitler byl silně antisemický. Takže do vypuknutí druhé světové války a začátku bojů v Polsku bylo pryč z Německa už polovinu tamních Židů. Takže představa, že nejvíc Židů bylo zlikvidovaných v rámci pozdějšího holokaustu z Německa, není pravda. Tam se jednalo v podstatě asi o 260 tisíc Židů, zatímco to je jenom o něco málo méně než z naší republiky a daleko nejvíc Židů bylo zlikvidováno z Polska, z bývalého Sovětského svazu. Ale faktem je, že odchod Židů začal už v první polovině 30. let a jak jsem říkal, polovina německých Židů odešla již před vypuknutím války z Německa. Část z nich do Palestíny a konkrétně do té Palestíny měli velké problémy, protože právě britská mandátní správa tuto
migraci výrazně omezovala a v průběhu druhé světové války to dokonce vypadalo tak, že zavírali Židy do koncentračních táborů jak v Palestíně, tak na Maltě a na dalších místech. No, dokonce jednu loď plně naloženou Židama, která vyplula z Kréty, tak před přístavem Gaze potopili. Přesně tak. Takže páni, ja by som tu mal jeden príspevok, ktorý nám poslal jeden známy autor, palestínec Nidal Saleh, ktorý napísal dosť známe knihy ako Proč se vraždí v Izraeli alebo Nedotknutelní, a napísal to špeciálne pre túto reláciu, takže ja by som to prečítal, ak dovolíte, a potom môžete reagovať na tie jeho slova, s ktorými určite niektorí nebudú súhlasiť, takže ja to prečítam, je to asi 1-4. Takže priznám sa, že človek veľmi ťažko odriekne to, čo mu 100 rokov bolo vštepované do podvedomia. História nás učí a dáva veľa príkladov, že ľahko sa dá vštepiť lož a nepravda do podvedomia ľudstva a potom ťažko a dlho sa ľudia vzdávajú týchto lží a nepravd a prijímajú nové fakty. Vo svojich knihách som podal jasné dôkazy o chazarskom nesemickom pôvode väčšiny aškenazských alebo východoeurópskych židov, ktorí dnes tvoria väčšinu svetovej židovskej populácie. Dnešní východoeurópsky židia sú z väčšiny chazarského pôvodu, nie sú semiti a ku starej Palestíne nemajú žiadny etnický alebo antropologický vzťah. Tento fakt nájdeme v mnohých historických dokumentoch a v samotnej židovskej encyklopédii. Preto ani Netanyahu, ani ostatní sionistickí pohlavári nemajú v historickej Palestíne žiadnych predkov a nemajú žiadny etnický ani antropologický vzťah s národmi starej Palestíny a Blízkeho východu. Okrem toho je z historických dokumentov jasné, že mnoho rôznych etnických a národnostných skupín, ktoré nemajú žiadny etnický ani antropologický vzťah s Palestínou, sa konvertovali na židovstvo neskôr. Z toho všetkého vyplýva, že povesť o jednotnom židovskom národe, ktorý má korene v biblickom alebo aj biblickej alebo historickej Palestíne, zostáva povesťami. Historické skutočnosti boli zámerne sfalšované, aby cudzí nárokovateľ a podvodník zdedil to, na čo nemal nárok, a pravý dedič stratil na svoje dedičstvo právo. Izraelský profesor Shlomo Sand vo svojej knihe The Invention of the Jewish People, ktorá sa udržala na vrchole najpredávanejších kníh v Izraeli 19 týždňov, a tento úspech sa dostavil navzdory tomu, že si jeho kniha zahrávala za najväčším tabu, ktoré je v Izraeli. Profesor Sand tvrdí, že myšlienka izraelského národa, jeho potreba bezpečného útočišťa bola pôvodne použitá ku ospravedlneniu založenia štátu Izrael, čo je mýtus vymyslený pred viac ako 100 rokmi. Sand došiel ku svojim záverom na základe extenzívnych historických a archeologických výskumov a nie len, že vo svojich záveroch spochybňuje a ospravedlňovanie založenia štátu Izrael, ale dotýka sa ešte ďalších dôležitých tém. Tvrdí najviac, že Židia nikdy neboli vyhnaní zo Svätej zeme a že väčšina dnešných Židov nemá historické spojenie so zemou zvanou Izrael, a že jediné politické riešenie konfliktu s Palestíncami je zrušenie židovského štátu. Takže už len kúsok. Izrael bol neprávom postavený na palestínskej pôde pomocou imperialistického západu, hlavne Anglicko a USA, ktorí sa angažovali. Izrael je koloniálny rasistický štát, ktorý slúži záujmom USA a svetového sionizmu. Je jediný štát na svete, ktorý väzní viac ako 500 neplnoletých detí, naďalej konfiškuje palestínsku pôdu a beztrestne vraždí palestínske obyvateľstvo, čím ničí palestínsku infraštruktúru. Baruch Kimmerling je profesorom sociológie a antropológie na Hebrejskej univerzite v Jeruzaleme. V dnešnej dobe je hostujúcim profesorom na Torontskej univerzite v Kanade.
Kimmerling tvrdí, že Izrael sa stáva demolačným nástrojom nielen pre svoje okolie, ale aj pre seba samého. Bývalý izraelský minister školstva Sulamit Aloni vyhlásil v interviu pre izraelské noviny Yediot Ahronot, že vinil Izrael, že je rasistickým štátom, ktorý pácha vojnové zločiny. Ďalej povedal, že Izrael chodí po stopách Mussoliniho a že niektorí izraelskí vojaci sa chovajú podobným štýlom. Izrael Šahak, bývalý profesor organickej chémie, dospel ku presvedčeniu, ako píše vo svojej knihe Jewish Story alebo Jewish Religion, že Izrael ako židovský štát je hrozbou nielen pre seba a svoj ľud, ale tiež pre Židov a pre všetky národy a štáty na Blízkom východe, ale aj mimo neho. Takže toto by bolo od Nidala Saleha a páni, kto sa môže prvý reagovať na tento príspevok od tohto spisovateľa? Tak já bych řekl, že v každé zemi jsou lidé, kteří jsou vlastenci a v každé zemi jsou lidé, kteří jsou nepřátelé vlastní země, ne-li zrádci. Já bych viděl přímo citáty těchto lidí a tak to bych je označil. To jsou stejní lidé jako ti, kteří dnes chtějí islamizovat Evropu a vykládají nám všemožné teorie, které se někomu hodí a které jsou někým zaplacené. To, že několik jedinců z Izraele má tento názor, neznamená, že tento názor sdílí 95% Izraelců v Izraeli a dokonce i mnozí Arabové. Já na to povím jednu věc. Když jsem byl na jedné ze svých cest v Izraeli, tak jsem se byl podívat na tankové muzeum v Latrunu. A když jsem odjížděl, tak mě tamní posádka zavolala taxikáře. Přijel taxikář, já jsem se s ním bavil. A co jsem nezjistil? V jedné chvíli jsme se začali bavit, kdo je odkud. Já říkám, že jsem tedy z České republiky, z Prahy. No a taxikář najednou řekl, že je Iránec. No já jsem málem vyskočil z auta, jak jsem se lekl, protože znám vztah Iránu k Izraeli, že posílá tam teroristy, platí tam teroristy. No a ten řidič Iránec se začal smát a říká, jako v klidu, já jsem rád, že jsem u těch islámských bláznů pryč, tady je mi dobře a tady se mám dobře a jsem tady v bezpečí a v pohodlí. Takže samozřejmě všude se najdou různí lidé a já jsem toho názoru, že tvrdit, že Izraelci nemají kořeny v Izraeli, to je asi totéž, jako bychom tvrdili, že Češi nemají kořeny v České republice a Slováci na Slovensku. Vůbec se mi nelíbí to, že se tady rozšiřují v rádiu a využívá se tento pořad k šíření rasistických teorií, k popírání vůbec existence Izraele, který je vzpomínán v Biblii. Je zajímavé tedy, že pan palestinský reprezentant se nezmiňuje o tom, že Izrael je vzpomínán v Biblii, stejně jako Palestinci se snaží popírat dnes, že neexistoval nikdy žádný Izrael, že to byla nějaká pastevecká vesnice, že neexistoval izraelský chrám, o kterém se píše v Biblii, o kterém se píše v historických pracích římských, starořímských, dokonce řeckých historiků. A najednou dnes se dozvídáme, že neexistoval žádný Izrael, neexistovali Izraelci, neexistoval izraelský chrám. Vlastně ono neexistovalo vůbec nic a byli tam jakýsi Arabové, kteří tehdy vůbec neexistovali. O židovském národě se mluví v řadě případů, můžeme vzpomenout jeho odvedení do Egypta a vyhnání císařem Titem je rovněž prokázanou věcí. Pro Boha, kam jsme se to dostali? To by jednou někdo mohl přijít a tvrdit, že neexistují Češi, že neexistují Slováci a že tady nikdy nebyli a že tady od jak živa byli nějací přistěhovalci z Arábie, kteří se nám tam... To všechno berem, akorát furt mi není jasný, jak přeplávali to Rudý moře. To není důležitý. Oni ho možná přeplavali na nějakých člunech, ale to jsou mýty. Ale faktem je, že ten národ existoval a popírat jeho existenci je to též jako popírat existenci Čechů, Slováků nebo řekněme Germánů, Rusů a podobných. To je prostě nesmysl a ti lidé mají jedny kořeny a ty kořeny se dlouhodobě předávaly. Že tam mohlo být někde nějaké míšení, to může být. Každý národ je nějakým způsobem promíšený, ale tvrdit, že nějaký národ neexistuje, opravdu trapné. Já k tomu Strasovi, který povedal, že
národ ako taký nie je tvorený rasou, je tvorený kultúrou, ktorú jedinci toho národa zdieľajú. Dá sa to veľmi krásne dokumentovať na tom, ako sa identifikujú Maďari v tomto stredoeurópskom regióne. Keď sa robili výskumy na základe skúmania, genetického skúmania, tak sa vlastne prišlo na to, že Maďari sú vlastne najbližší príbuzní Slovákov. Že oni tu nám prišli ako veľmi malá skupinka nejakých kočovníkov, ktorí si zobrali tie miestne ženy slovanské alebo slovenské a vytvorili si vlastnú kultúru na základe tých kultúrnych mémov, ktoré predávali ako ten dobyvateľský národ tým svojim rodinám a ďalším potomkom a vzniklo okolo tej svojej vlastnej histórie a vlastného jazyka. Vznikla svojrázna kultúra, ktorá tu na nemá žiadny nejaký prototyp alebo nič príbuzné. Aj keď geneticky sú to samozrejme, keď to tak zjednodušujem, vlastne Slováci. Hej, ale volávali za Slovákov, keďže majú za svoj 1000 rokov historického vývoja vlastne kultúry jasného jazyka. Ďuri, od teba strašne zlý zvuk, budem ti musieť znova zavolať. A dokončíš to, OK? Takže ja ťa típnem a skúsim ti znova zavolať a keď tak by mohol zareagovať zatiaľ Ľubo alebo Noro. Áno, ja som chcel zareagovať na to, že my sme sa dostali sme sa už pomaly starému Rímu, dostali sme sa ku koreňom židovského národa, ale my sa rozprávame o Izraeli a palestínskej otázke. Tu ide o spôsob, ako vznikol Izrael, akú politiku uplatňuje Izrael a akú hru hrali sionisti. Nemusíme ísť Šalamúnovmu chrámu a spájať to s tým, čo predvádza dnes Izrael s americkou podporou a s jadrovými zbraňami a tú jeho politiku na Blízkom východe a v Strednej Ázii. Pretože my sme sa dostali presne na tento tenký ľad. Ako náhle sa rozprávame o Izraeli, začne, keď sa nespomenie holokaust, tak sa spomenie pomaly popieranie existencie židovského národa. Hoci oni majú tiež svoje vzťahy sefardsky a aškenázsky. To sú tiež ich interné debaty, ale vrátime sa k tomu. Veď tým, že keď sa kritizuje sionizmus, takisto ako nacionalizmus v podobe národa alebo určitého štátu, a sionizmus ako forma nacionalizmu izraelského, keď sa kritizuje sionizmus, keď sa kritizuje politika Izraela, automaticky sa to stotožňuje s prejavmi antisemitizmu a nenávisti k Židom. Pomaly sa to stotožňuje s nacizmom, ako keby niekto chcel vyhľadiť Židov, alebo tvrdil, že majú zmiznúť zo zemského povrchu. To je podobne ako s tým prekladom, keď pripisovali Ahmadinejadovi, že povedal, že zmizne Izrael, on povedal, že zmizne sionistický režim. A pracoval na tom jeden americký ústav, ktorý to teda z Farsi preložil tak, ako mu to vyhovovalo, ale nie v tom zmysle, že treba, to je tá myšlienka, že všetkých Židov nahádzať do mora, ako tvrdia Arabi. To nie je ospravedlňovanie islamského terorizmu alebo politiky islamských krajín. K tomu sa tiež o chvíľočku dostaneme. Ale jednoducho tieto skreslené výklady, ktoré potom smerujú k tomu, že vždy Izrael, ale predstavitelia židovskej komunity, majú ten bolestinský komplex, že my sme vždy všetkými fackovaní, my sme obete a nikto nás nechce uznávať. Keď kritizujete americkú vládu alebo manipuláciu, dajme tomu americkej verejnosti a tie metódy, to neznamená, že nenávidíte Američanov. Keď poviete štatistické údaje o kriminalite černochov, tak to nie je automatický rasizmus. Pretože potom je to pokrytectvo a tvárime sa, že niečo také neexistuje. Preto tragédiou podľa mňa debát o Izraeli je tom, že či sa už niekto snaží obhajovať Izrael, alebo naopak kritizovať, alebo sa snaží byť nad vecou, automaticky sa dostávame na najtenší ľad, aký existuje v politickej debate, a to je antisemitizmus a holokaust. Pretože dospeli sme do takého štádia, že akákoľvek kritika Izraela, to dokonca na Slovensku hovoria tzv. Odborníci, ktorí sú v mainstreame. Ľubo, prosím ťa, Ľubo, musím ťa len prerušiť. Pán Poláček, musíte tam byť troška potichšie, lebo strašné ruchy od vás idú, nejaké papiere alebo niečo. Strašné ruchy, keď tam s tým búchate. Dajte si to buď ďalej, alebo... Dobre, ale už vás počujem, dobre, ale strašné to ruchy, keď tam s tým mlátite. Dobre? Díky. No, môžeš ano. Pokračovať. Takže tá akákoľvek kritika, totiž to
izraelskej politiky, ako hovorím, u nás je Ivo Samson taká osôbka, ktorá má pravidelne priestor v mediálnom priestore, ale mnohí ďalší, Butora a spolporadca prezidenta, že stotožňujú kritiku izraelskej politiky s tým, že tým schovávate vlastne nenávisť k Židom a ste antisemita. Niečo podobné predviedol teraz nedávno, a to je európsky rabín Goldschmidt, v súvislosti Veľká noc, Pesach bol a podobne, a mal také vyjadrenie, keď varoval pred skrytým antisemitizmom pod heslom hnutí požadujúcich bojkot Izraela a na protest teda proti jeho, proti okupácii palestinských území, a pre neho už je skrytý antisemitizmus, keď niekto kritizuje izraelskú vládu alebo bojkotuje Izrael. A dokonca to stotočnil s tým, ale hovorím, to je jeho názor, lenže mnohí z predstaviteľov židovskej náboženskej obce alebo sionistických kruhov uvažujú v tomto duchu, a vtedy je debata vlastne nepripustná, pretože aj podľa Goldschmidtovho vyjadrenia európskeho rabína v mnohých prípadoch nahradil štát Izrael jednotlivého Žida. Je veľký rozdiel medzi legitimnou kritikou izraelskej vlády a bojkotom Izraela a hnutím požadujúcich protiizraelské sankcie. Čo to je legitimná kritika izraelskej vlády? Dokedy platí to? A kedy už rabín alebo ostatní to považujú za antisemitizmus? Keď môže byť bojkotované Rusko a môžu byť protiruské sankcie? Definuje to Západ ako nenávisť k všetkým Rusom alebo nenávisť k ruskému národu, alebo že ruský národ má zmiznúť z povrchu zemského? Krym, Donbas v podstate môžeme vnímať a porovnávať, ale Krym a Donbas je napríklad niečo úplne iné ako palestinské územia. Na Kryme predsa ruskú armádu vítali. Na Donbase sú proruskí povstalci. Zatiaľ, čo na palestinských územiach vnímajú izraelskú armádu ako okupantov. Je potom na mieste bojkot? Je potom na mieste sú sankcie? Pre Rusko to platí, pre Izrael nie. Prečo? Pretože Izrael má najväčšieho spojenca na zemi a je chráneným štátom. A tu sa už nemusíme dostávať Šalamúnovmu chrámu a 2500 rokov dozadu a k pôvodu židovského národa. Tu ide o to, že od tých 40. rokov, akú úlohu zohráva Izrael, aké výnimočné má postavenie a aký silný vplyv majú jeho lobistické skupiny v celom západnom svete. Lebo ja by som chcel iba doplniť teba v tomto zmysle. Zoberte si, ak ste sledovali, čo sa včera stalo v slovenskom parlamente. Prešla Národná kriminálna agentúra, tam prehľadali kanceláriu poslanca Mizíka za nejaký status, lebo kritizoval, že niektorí Židia dostali rád Ľudovita Štúra. Teraz si zoberte, premietnite si to do tej situácie, že by ten rád Ľudovita Štúra dostal Béla Bugár, hej? A ja by som napísal na Facebook, to ste sa všetci zbláznili, Maďarovi dávať rád Ľudovita Štúra, to ste už na palicu všetci. Ani pesky. Skúste hádať, či by ku mne prišla Národná kriminálna agentúra a či by ani mi... Ani pes by neštek. A o tom to je, rozumiete? O tom to je potom. Tak potom niektorí sme si rovní a niektorí sme si rovnejší. Rozumiete, prečo potom ten Maďar nemá takú ochranu štátnej moci na Slovensku, ako má Žid? Prečo ju nemá Rus? Prečo ju nemá Američan? Noro, ja dám taký... Protože s Maďarskem sú Slováci v dlouholetém konfliktu, zatímco s Izraelem nikoli. Ja dám taký jeden příklad. Ale nič by sa mi nestalo. Nič by sa mi nestalo. Ja som už na Američanov povedal také veci, že keby som to povedal na Židov, tak už dávno vysím toto na prvom kandelábri. Jasne, že nie. Ako toto nie je pravda. Ani s Američanmi nemáme problémy. Takže ja iba vravím, že ale z Maďari, sa používa áno, dvojitý toto... meter. Rozumiete, používa sa dvojitý meter a vy môžete to uznať alebo nemusíte to uznať, ale proste toto je realita a otázka je, že prečo? To bolo špatne odpovedzeno, pretože ja říkám, že kvôli Maďarům by sa nic nestalo, pretože z Maďary mají Slováci dlouhodobie napiaté vztahy, z Židie nemají, z Američany je taky nemají. Takže vy ste vlastne potvrdil to, co ja som řekl. Nie, keby som Američan... Tá nečinnosť orgánu s tým nesouvisí. Ne. Pochopte, že keby som aj Američanov kritizoval, že Američan dostal rád Ľudovita Štúra, nikto sem nepríde. Rozumiete, nikto. Toto je v tom. Toto je realita. A teraz otázka je, že prečo? A vôbec, ako teraz, čo teraz je na
ktorý je nejakým spôsobom zákonom chránený a ostatní nie sú. Lebo... Ja mám jeden príklad ze včerejška, jestli môžu. Nech sa páči. Ví se, že Severní Korea tedy vyvinula jaderné hlavice, že má rakety s dostřelem asi 2000 kilometrů a že je schopna teda ohrozit okolní země tímhletím způsobem. Včera se údajně někdo z americké vlády nechal slyšet, že je to nepřiměřené nebezpečí a že se snad to doházejí to na Trumpa, že se s tím musí začít něco dělat, ale že to nejde vyřešit jako vojenský, že se to bude muset řešit nějakým mírovým jednáním. Ano, možný to je, ale ptám se, Izrael má rakety s jadernýma hlavicema už od roku 1998, postupně se to zvětšovalo, ten počet těch věcí. Mě v roce 2006 izraelský vojenský ataše na můj projekt, o kterém možná ještě budeme mluvit, řekl úplně jasně. Není to řešitelné, protože území Negevské pouště, které vy jste chtěl dát Palestincům, my nikdy nemůžeme pustit, protože tam realizujeme náš jaderný program. Konec. Tak co si budeme povídat? Jo, ale to jsem chtěl z poslední větu. Z Vídně z toho úřadu, který má sledovat tyhle ty věci, tam v životě nikdo nebyl na kontrole. No v Koreji nebyl taky na kontrole. Ale já bych doplnil asi tolik. Máme tady poměrně rozdílné státy. Já bych řekl, že přece jenom mezi Severní Koreou a Izraelem je poněkud rozdíl. Izrael je stát, kde funguje demokracie, kde fungují normální volby a je to stát, který je schopen rozlišit, co je rozumné a ku příkladu ani v době nejhoršího ohrožení, kdy byl ostřelován raketami z Iráku, a kdy je napadán teroristy z Iránu, tak ani nepředpokládá, že by ty jaderné zbraně použil. Ty má skutečně jako poslední pojistku, zatímco u Kimovců v Koreji bych řekl, že se můžeme dočkat v podstatě čehokoliv. Takže to je zase takové srovnání, které je poněkud tlouhavé, jestli bych mohl teda za sebe. Pán Poláček, můžete teraz dokončit, pán Poláček dokončí, předtím než jsem otípol a potom budeš hlubotý, OK? Ja som povedať, že Maďari sú genetický spôsob, je to kultúra, ktorá je skutočne svojbytná, ktorá nie je teda slovenská a holandská. Národ sa nejde pomocou genetiky, ale pomocou kultúry, pomocou jazyka, pomocou tradícii. Takže židovstvo alebo židovská entita je vlastne tvorená práve touto židovskou kultúrou a je nespätá s Izraelom. Izraelom, ktorý má kontinuitu niekoľko tisíc rokov. Ďuri, musím ťa sklamať, je to strašne hrozné. Ja nechám reagovať Luba a zavolám ti na mobil, dobre? Lebo je to fakt nepočúvateľné. Ľudia by z toho nič nemali. Takže za chvíľočky ti budem volať zo Skypu na mobil. Vypadá, ako by mňa špatný kontakt na konektoru. Nie, tam on má nejaký problém s internetom, lebo mne to píše, že má slabý signál alebo niečo také, takže ja mu zavolám medzičasom na mobil a Lubo môže ešte reagovať. Ten demokratický rozmer Izraela, lebo to tu viackrát zaznelo, že je to demokratická krajina, napríklad v súvislosti so Severnou Koreou. No veď práve Severná Korea je totalitný komunistický režim, ktorý ignoruje akékoľvek právo, normy, takže si nepustí žiadnu inšpekciu na svoje územie, no ale Izrael je demokratická krajina. Preto aký problém má demokratická krajina, aby inšpektorom Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu, to je takisto úhol pohľadu, je ohrozovaný Hizbaláhom z Libanonu, je ohrozovaný z Iraku, je ohrozovaný zo Sýrie, Irán je proti nemu. Opačná otázka, opäť, to je to bolestinské, my sme ohrozovaní. Čo urobil Izrael, že je okolo neho takáto atmosféra, nesnaží sa takisto o deštruovanie Sýrie? Veď na tom usilovne pracuje. Preto ste hovorili o tom iránskom taxikárovi, keď povedal, že ten islamský nezmysel. Ale veď izraelským špičkám Mosadu a všetkej tej klike, ktorá to má tam pod kontrolou,
Je zaujímavé, že im vyhovuje islamský nezmysel, pokiaľ sú na strane Kataru, Saudskej Arábie, pokiaľ využívajú medzi sunitmi, šiitmi rozpory, pretože Sýria, Irak a Irán podporovali palestínsku otázku. Libanon takisto podporoval. Nehovoriac o to, že vodné zdroje treba v Libanone ovládnuť a preto je tam Hizbalah a tie konflikty sú nie len tie, pochopiteľne. Ale jednoducho Izrael tiež robí konflikty, lebo to vyzerá, že v tom arabskom mori ten demokratický Izrael je nevyniatko a všetci sa tam naňho vrhajú. Ako na nejakého obetného barančeka. On si tam robí svoju politiku. Takisto si v Libanone bombarduje, čo chce, lebo sú tam sklady Hizbalahu. Takisto bombarduje na území Sýrie a netrápilo to vôbec, že sa dostane aj do konfliktu s Ruskom, pretože tvrdia, že odtiaľ sú ohrozovaní. A spolupracujú na tom, aby tie krajiny boli rozložené. A tá situácia teda vyzerá tak, že spolu aj s Američanmi využívajú tie radikálne islamské sily prostredníctvom Kataru, Saudskej Arábie, Omanu a všetkých týchto sunnických spojencov, čo je paradox, že sionisti z Izraela sa spájajú so sunnickými fanatikmi, pretože tú oblasť potrebujú rozložiť a tam práve je ten priestor pre veľký Izrael a Saudi zase majú iné záujmy. Ale v tomto sa zhodnú a doplácajú na to radoví Sýrčania, radoví Iračania, Palestínčania a tak ďalej. Čiže aj toto je rozmer blízkovýchodnej politiky Izraela a Spojených štátov, nielen v úlohe, že oni sa bránia tomu islamskému terorizmu. A teraz vstúpim opäť na veľmi tenkú pôdu alebo tenký ľad, pretože je to môj názor, môžete odporovať, môžete ho spochybňovať a povedať si, že je to nezmysel, ale ja si dovolím povedať, že nie je islamský teror ako islamský teror. To, čo sa predvádza v Európe, to, čo sa predvádza v európskych mestách, to, že tu teda islamisti pôsobia, to je invázia, to je okupácia, to je teror proti našej kultúre, to je teror na ovládnutie a zasiatie strachu. Veľká základná chyba je, že sme si to umožnili my v Európe, prisťahovalcami napríklad, obrovskými komunitami moslimov, čo je zase dôsledok toho, že v západnej Európe niektoré práce už miestne obyvateľstvo nechcelo vykonávať. Od 60. rokov si tam takto budovali moslimskú komunitu. To je jeden faktor. Druhý faktor, nech sa pozrie Izrael a sionisti do vlastného svedomia. Všimnite si v európskych krajinách, je to v prvom rade sionistická lobby alebo židovská lobby, ktorá bola doteraz veľmi tolerantná k multikultúrnosti a keď niekto mal výhrady, že do našich krajín si púšťame priveda týchto ľudí, boli to predovšetkým židovskí intelektuáli, ktorí upozorňovali, že to je ultrapravicové, to je nacionalistické, to je netolerantné. Fašizmus. Fašizmus. Všetky tie strany, ktoré upozorňovali, nepúšťajme si týchto ľudí v takom množstve. A to nemusím utečeneckú vlnu v 2015. Čo by už v 70. 80. rokoch boli na západe strany, ktoré boli kritizované, pretože upozorňovali na tento problém. Teraz tu máme dôsledok. Ďalším faktorom je to, že miešali sme sa Európa do blízkovýchodných záležitostí, zasahovali tam do semických sporov medzi Arabmi a Židmi a tým, že tu máme vplyvnú židovskú lobby, tým, že tu už máme arabské obyvateľstvo a islamistov, tak sme si ten konflikt priniesli pekne na vlastné územie a znášame následky, pretože sme mali robiť oveľa prezieravejšiu politiku. A ten záverečný faktor, islamský teror v rámci Európy, je toto. Dôsledok našej politiky, dôsledok vstupu novej, no neviem, či to nazvať kultúrou, jednoducho invázie, okupácie, teroru a podobne. Ale v prípade Palestínčanov je ten teror, ktorý tam oni páchajú, to je otázka prežitia, otázka štátnosti, otázka boja proti genocíde. Je to teror, samozrejme, používajú sa dokonca aj podobné metódy, no a som videl to silné. Nákladnými autami, čo sa tu, v Berlíne alebo v Rys, nákladnými autami útočia aj palestínsky útočníci, teroristi. A dáva sa to do súvislosti. Pozrite sa, veď my sme v takej istej situácii ako Izrael, čiže nás to spája. A na túto strunu brnká Izrael. Nie, ten problém vytvoril, my sme si ho vniesli do Európy a to, že Palestínčania tam bojujú s takýmito zúfalými prostriedkami, je to, že sa na nich pácha genocida. Preto im nič iné neostáva. Ja to neospravedlňujem, ja netvrdím, je to chore. Mal by sa vytvoriť podmienky, aby sa dalo mierovo žiť aj v Izraeli sú sily. A tzv. Pacifistické hnutia. Počujeme sa? Áno, počujem. Pacifistické hnutia, ktorí chcú zmierenie
medzi Palestínčanmi a Izraelčanmi. Nie všetci Izraelčani a Židia sú nadšení teóriou veľkého Izraela. A tu treba hľadať cestu. A nie v tom, že ešte viac budeme Palestínčanov vyháňať, ešte viac osad budovať, preto čomu sú rezolúcie, ale to nič nepomáha, pretože Izrael má znovu výsostné postavenie a ten konflikt sa prehlbuje. A prehlbuje sa stále viac a viac namiesto toho, aby sa hľadala cesta. Dôkaz, veď práve teraz sa odmietol izraelský premiér stretnúť s nemeckým ministrom zahraničných vecí. Prečo? Pretože sa stretol s mimovládkami, ktoré kritizujú vzťah s Palestínčanom. Tak aký je problém v demokratickej krajine sa stretnúť a Sigmarovi Gabrielovi vysvetliť, vážený, nie je to tak. U nás Palestínčania netrpia, u nás nie sú žiadne problémy. A len na základe toho, že sa nemecký šéf diplomacie chce stretnúť s izraelskými mimovládkami, ktoré vláda považuje za ľavičiarske, ktoré vláda považuje za neobjektívne. Išlo totiž to o organizáciu Betzelem, ktorá hovorí o porušovaní ľudských práv na palestínskych autonómnych územiach, a skupina Breaking the Silence, ktorá poskytuje priestor izraelským vojakom pri ich výpovediach o tom, čo v armáde zažili. S nimi sa chcel stretnúť Amerikou. Ale pretože sa s nimi stretol, tak Benjamin Netanyahu sa s ním odmietol stretnúť. To sú demokratické princípy. Všimnite si opačne, keď sa v Európe politik odmietol stretnúť s mimovládkami, tak ako to povedal šéf nemeckej diplomacie, nikdy si neurobíte kompletný obraz o nejakom štáte sveta, keď sa budete schádzať len s vládnymi ministrami. Preto sa chcel stretnúť aj s týmito organizáciami. Keby to niekto urobil v Európe, tak ho kritizujú, že je nedemokratický, neuznáva európske hodnoty, neuznáva civilizačné hodnoty. Ale izraelský premiér si môže dovoliť odmietnúť šéfa nemeckej diplomacie, lebo mal odvahu stretnúť sa s mimovládkami. To trošku pokrivkáva, pokiaľ ide o demokratické princípy. No, ja som teda rozhodne opačného názoru. Sem slyšet. Jo, no. Taky to nemôže byť nieco iného. Sem slyšet. Áno, my ťa slyším. Áno, áno, si počuť, ale ja musím Nora odpovieť a zaujímať mu na mobil, lebo to strašne vypočuje. Nie, v pohode. Ja som v pohode. Nejsi v pohode, ja počujem nejaké rušenie od teba stále. Neviem, ako vy ostatní počujete nejaké rušenie? Taky, áno. Také žáby na rybník. No to je ešte hnusné cvrlikanie ide od Nora, ja mu musím zavolať na mobil, lebo to sa nedá počúvať, naozaj. On to síce nepočuje, ale my to počujeme, takže ja sa mu pokúsim zavolať. A poprosil by som teraz pána Poláčka, máme ho na mobile, takže aby mohol zareagovať konečne s dobrým zvukom. Dobre, ja zopakujem ešte raz tú poslednú vec. Takže čo sa týka tej pôvodnej myšlienky, že Židia nemajú vzťah k tej izraelskej krajine alebo tomu územiu, na základe toho, že geneticky môžu mať nejaké problémy, tak nie je to tak, že vlastne národ je definovaný čisto len genetikou. Jednoducho je to tvorené vlastne tými kultúrnymi koreňmi, tak ako sa to odozdáva cez generácie a ten národ môže byť geneticky pomiešaný s kýmkoľvek. Ja ale ešte poviem k tomu, čo sa tu napovedalo naposledy. Tak čo sa týka toho projektovania tých našich predstav o tom, ako funguje politika na území Izraela, respektíve na území, kde sa vytvára stred medzi, dá sa povedať, dvoma náboženstvami, ako respektíve náboženstvom islám a nejakým iným, tak úplne sa zabúda na to, že islamská politika, respektíve islamom podmienená politika, vytvára určité formy správania sa aj politiky, ktorá nie je prenositeľná do tých našich vzorcov, ako my rozmýšľame. A pokiaľ my definujeme, respektíve hodnotíme politiku Izraela v tomto prostredí, a treba podotknúť, že Izrael túto mentalitu moslimov, a teraz nemyslím Arabov, myslím moslimov ako takých, ktorí vykonávajú politiku, ktorá je nábožensky podmienená, teda nábožensky podmienená islamom. Tak v tomto prostredí
Jednoducho nemôžeme hodnotiť izraelskú politiku tými normami a takým spôsobom, ako sme zvyknutí tu na našom prostredí. Čiže my musíme v podstate chápať to, ako vlastne samotní moslimovia chápu tú politiku a vzťah tej krajine, ktorá má byť podriadená islamu. A toto je, myslím, ako kľúčová vec, ktorá sa veľmi, veľmi často, na ktorú sa veľmi často zabúda. A tým pádom potom my obvinujeme Izrael z veci, ktoré robí, ale pritom zabúdame na to, že na druhej strane je robená politika, ktorá vedie skutočne až ku nejakému genocidnému, ku genocidným formám. A toto je vlastne cieľom islamu. Aj to znamená podrobiť si celý svet, podrobiť si celý svet tej vláde. A vzťah moslimov, moslimských Arabov k Izraelu je asi ten, že toto je islamské územie, ktoré bolo vyrvané z ich teda moci a ich základným princípom. Lebo poslaním moslima nie je teda robiť mier, ako sa nás snažil svojho času hovoriť George Bush. Poslaním moslima je dosiahnuť, aby na celom svete zavládol islam. Ano. Akýmkoľvek spôsobom. A na toto hovorím, sa často zabudá. No, ja bych sa pridal, jestli dovolíte. Ono je toho hodne, na co musím odpovedieť po tom zmatku a kvákání žab. Za prvé, spolupráce Izraele ze Saudií. To není přátelská spolupráce. Všichni vědí, že Saudská Arábie neuznává stát Izrael. Já jsem opět za svoji praxi mohu připomenout, že když jsme jednou letěli s naším státním prvním letadlem, tak jsme měli problém se vůbec dostat do Izraele, protože nás nenechali ani přeletět přes arabské státy. Když jsme letěli přes Izrael, museli jsme letět na Maltu a přes Středozemní moře. Takže k válce mezi Saudí a Izraelem nedochází jenom proto, že Spojené státy, oba tyto státy drží od sebe, aby tam nedošlo ke střetu. To je první věc. Druhá věc. Mluvilo se tady o tom, že se Izrael neustále vymlouvá na antisemitismus. To je sice dobré, ale on je na tom ale taky jako z pravdy. Já bych připomenul dvě fakta. Připomenul bych za prvé 60. léta, kdy egyptský prezident Nasir jasně prohlásil, že zaženou Židy do moře. Mluvil o Židech, nikoliv o Izraelcích, izraelském státě, to znamená, je to antisemitismus. A mohl bych citovat z knihy od Barbary Viktorové, což je mimochodem americká feministka, která popisuje sebevražedné útočnice ženy z palestinských území a tam popisuje, jak se děti už šestileté učí v palestinských školách nikoliv bojovat proti Izraeli, to by člověk ještě pochopil. Ale oni se vyloženě učí zabíjet Židy, mluví o zabíjení Židů veřejně, všichni se k tomu hlásí. To je jednoznačný antisemitismus, to nejsou žádné izraelské výmluvy na antisemitismus. Dále. No jo, moment, já do toho vstoupím. Ty si ale před chvílí řekl, že tam žije 25% Arabů. No tak logicky, že oni nemůžou říct, budeme zabíjet Izraelce, to by zabíjeli sami sebe. Tak musí říct, že budou zabíjet Židy. Co? Jak by to rozlišili? No, to je sice hezký, sofistikovaný, ale všichni víme, že je to spor mezi Araby a Židy a že se jedná o Araby, kteří chtějí zabíjet Židy a v tom případě ti Arabové, kteří se nikdy nepovažují za Izraelce, ale za Palestince, označují za Palestince, tak by mohli klidně říkat, že budou zabíjet Izraelce, takže to je špatná střela. Tak. Potom, mluvilo se tady o tom, že teror musí Palestinci používat proto, aby přežili. Nevím proč, pásmo Gazy od Izraele odděleno, takže tam se vlastně vůbec nemíchají a kdyby tam Izraelci nepostavili zeď, tak by ten teror byl podstatně divočejší. Ku podivu ta zeď, která snížila o asi 90% palestinské teroristické útoky s použitím minometů, raketometů, raket a tunelů, protože ta zeď zasahuje do hloubky, tak je ku podivu napadána právě těmi slavnými neziskovými organizacemi a německými bojovníky za lidská práva, s kterými se zcela logicky nechce sejít premiér Netanyahu.
Tady se musíme podívat na to, že mluvíme-li o teroru a přežití Palestinců, nikdy to nebyla pravda. Palestinci teror zahájili jako první, jak jsme se již bavili v roce 1948 útokem na Izraelce a Izrael. Kromě toho teror pokračoval útoky, které bychom mohli za určité období, řekněme v 60. letech, považovat za boj za palestinský stát. Jenomže to se dávno změnilo a jak tady správně řekl kolega Poláček, dneska palestinské hnutí již nemá nic společného s nacionalismem. Je to vyloženě islamistický, přesně řečeno islámský terorismus, sponzorovaný jak z Iránu, tak ze Saúdské Arábie. Takže jestli někdo spolupracuje s někým v prostoru Izraele, ze Saúdské Arábie, tak je to bohužel především spolupráce Saúdské Arábie s islámskými teroristy, kteří si teda, řekněme, historicky ještě stále říkají Palestinci. Martine, můžu se zeptat, proč teda máme v Praze palestinský velvyslanectví, když jsou to ti teroristi? Protože naše republika bohužel podléhá nátlaku Evropské unie a Evropská unie je pod stěchovkou Německa. A Německo se celou touto snahou o revizi situace v Palestíně snaží především o revizi výsledků druhé světové války, protože když se mu podaří popřít výsledek válek a mírových dohod v oblasti Palestíny a Izraele, tak na tom chce založit revizi výsledků druhé světové války v Evropě a návrat území takzvaných sudetských Němců do plné správy Německa. Takže to je také jeden z důvodů, proč máme v Praze palestinskou ambasádu, na které vybukují ilegální trhaviny a jsou tam ilegální zbraně. To je něco naprosto nevídaného a přesně to ukazuje, čeho jsou vlastně ti Palestinci zastáncem. Tomu bych doplnil, když jsme tady zazněli také slova o Organizaci spojených národů. Když se podíváme, Organizace spojených národů je dlouhodobě a standardně protiizraelská. Proč? Většina zemí OSN jsou dnes země Asie, Afriky a velkou roli tam hraje arabský nacionalismus a islamismus a ten je stále silnější a je placen Saudskou Arábií. Musíme si uvědomit, že Saudská Arábie je jedním z vážných donátorů nejen islámského terorismu, ale také řady zemí a diplomatů v Organizaci spojených národů. Když se podíváte na Organizaci spojených národů, ta je dnes vyloženě proislámská a protievropská. Stačí se podívat na agendu udržitelného rozvoje 2030, to je vynález poslední Organizace spojených národů, který vyloženě doporučuje islámskou invazi doslova do Evropy a přesídlování celých regionů na evropská území. Jestli toto je organizace, která je nestranná, tak určitě není. A zde bych doplnil, že vlastně většinu těch rozhodnutí a rezolucí právě prosadili Saudská Arábie a další země. Stačí se podívat, že v posledních dnech se Saudská Arábie v Organizaci spojených národů stala zemí, která má dozírat na práva žen. To je asi stejné, jako by měl Heinrich Himmler dozírat na práva Židů. No, to je zajímavý. Tak proč ti Američani do ty Saudské Arábie cpou ty zbraně a cpou tam, kde co, když oni tyhle ty Saudi vlastně dělají takovýhle zlo? Potřebují regionálního spojence, kterým dodává ropu a zemní plyn a spolupracuje s nimi z hlediska exportu zemního plynu do Evropy. To není žádná... Moment, Martine, prosím tě, moment, zastav, protože už asi rok a půl se stále mluví ve sdělovacích prostředcích, těch oficiálních, o tom, že Amerika v těchto energiích je soběstačná. Tak co jim kdo dodává? To je sice pravda, ale americké koncerny chtějí zainvestovávat ku příkladu plynovod ze Saudské Arábie přes Turecko do Evropy a to je přesně ten hlavní důvod války v Sýrii. Který by měl vést přes Sýrii a Sýrie to nechce, ano. Přesně tak. No a to není problém, proč se tam válčí, že jo? No. Ano. Môžem troška do tohto vstúpiť, čo sa týka vzťahu Saudskej Arábie a Spojených štátov, je to vcelku známa vec, to je vlastne už od druhej svetovej vojny, keď sa vlastne založil dolár krytý ropou, čiže nie zlatom, a vlastne Saudská Arábia bola garantom toho, že celý ten biznis s ropou a s týmito ropnými produktami alebo s energetickými produktami bude vlastne robený v dolároch a čím sa vlastne bude
stimulovať vlastne dopyt po dolároch a viac menej dolár sa stal najúspešnejším exportným artiklom Spojených štátov amerických. Takže toto je asi najhlavnejší dôvod tých historických väzieb. Je známe, že Saudská Arábia je veľmi veľkým donátorom nielen tých rôznych, ja neviem, tých islamských organizácií, ale aj politikov, aj škôl. Po vysokých školách, po kampusoch tam máte ako rôzne nejaké, ja neviem, postavené z darov takého, ale nejakej nadácie, ktorá je islamská a podobne. Dokonca sa hovorilo, že sponzorovali aj štúdia Baracka Obamu. Takže tie prepojenia dneska už sú veľmi úzke, či už na tej politickej úrovni alebo ekonomickej, či oni investujú zo štátneho fondu alebo diverzifikujú, že aby neboli odkazaní čisto len na ropu, ale aby mohli mať príjmy aj z nejakých iných zdrojov, z nejakých iných akcií. No a v konečnom dôsledku tá vojna, ktorú zahájili Saudi, aby vytlačili producentov tých neštandardných ťažobných, teda tie, čo ťažili ropu tými neštandardnými spôsobmi, bol v podstate ekonomický spor, ktorý vlastne nemá nejak dočinenia s tou politikou ako takou. A čo sa týka Američanov, tí veľmi dobre vedia, že musia mať Saudov stále akože v zálohe, pretože tieto neštandardné metódy ťažby sú obmedzené. Čiže nie sú nekonečné a práve v dnešných, dnes sme to komentovali, boli zverejnené čísla, že koľko sa vlastne objavilo na celom svete ropy. Objavilo sa len veľmi malinko. Objavilo sa toľko, čo celý svet potrebuje za jeden mesiac. Mesiac aj niečo. Aj toto sú vlastne... ako nový ložiska, jo? Myslíš, ako nový ložiska? Áno, aj, áno, presne tak. Takže oni, aj keď sú teraz sebestační, tak sa neotvárajú nové ložiska, neskúmajú sa nové ložiska a tá povedzme, efektivita alebo účinnosť týchto všelijakých krakovacích metód tam veľmi rýchlo klesá. Aj to ložisko vyčerpáte za nejakých 6-7 rokov a neotvárajú sa nové, neobjavujú sa nové ako v rámci Ameriky, takže oni si nemôžu proste dovoliť pustiť Stredný východ z toho vplyvu, aj keď tam teraz beží nejaká obchodná vojna, ktorá teda už pomalinky končí, tak hovorím, je to čisto len nejaká obchodná záležitosť, ale s tou politikou to nejak nemá spoločné, ale jenom jednu větu ještě k tomuhle doplnil. Oni totiž taky chtějí bránit Saudům, aby se nespojili s Číňanama, aby Číňani neodváželi jejich ropu do Číny. No to nemůžu ovplyvnit. Tak určitě ekonomické faktory v prvom rade ovplyvňují politiku a sú tam aj iné geopolitické a geostrategické záujmy, ale vrátil by som sa teda k OSN, pretože zaznela tu myšlienka, že čo už len OSN a Bezpečnostná rada, keďže je vlastne proarabská, je protievropská, je protiizraelská. Ono je zaujímavé, ako sa vníma úloha OSN, pokiaľ má byť rezolúcia proti Rusku, pokiaľ má byť rezolúcia proti Sýrii, proti Libii a tým, ktorí odporujú týmto americkým geostrategickým plánom, vtedy je OSN v poriadku. Ale ako náhle sa OSN týka Izraela? Aha, čiže vtedy už OSN je arabská a nie v poriadku. Teraz nedávno bola prijatá rezolúcia proti ďalšiemu budovaniu izraelských osad. A prešla len vďaka tomu, že Spojené štáty nevyužili právo veta. To je prvýkrát od roku 1979, teda ešte za Obamu, pretože Trump, ale v podstate ako každý prezident, najprv prisáha vernosť JPEG-u, teda najvplyvnejšie sionistické lobby na svete, americko-izraelskému výboru pre vzťahy s verejnosťou, a potom sa stane americkým prezidentom. Aj jeden, aj druhý, aj Clintonová, aj Trump tam nabehli a povedali, ako ich priateľstvo na večné časy a nikdy inak. To sme poznali u nás, ale súviselo to so Sovietským zväzom. No ale jednoducho teraz poprvýkrát Obama a Washington si dovolili nevyužiť právo veta. Čiže dovtedy vetovali, preto sa Izraelu, ako čo sa mohlo stať. A že tá rezolúcia teda o tom budovaní izraelských osad, že je prekážkou, veď Izrael si od vojny 67 vlastne, to je 6-dňovej vojny, keď si zabral ďalšie teritoria, usadil 600 tisíc svojich občanov na západnom brehu Jordánu a v východnom Jeruzaleme. A napriek tomu, že sú tu určité diplomatické tlaky, Netanyahu tvrdá,
trvá teda tvrdo na tom, že žiadny návrat k hraniciam z roku 67 nehrozí. A samozrejme, že ani nejaký nezávislý palestínsky štát. Takže potom na čom sa chcú s palestínčanmi dohodnúť? Ako na druhotriedných občanoch, alebo akú úlohu majú zohrávať teda v ich veľkom Izraeli? A je tu opäť to nešťastné OSN, pretože vyšla správa, týka sa to Hospodárskej a sociálnej komisie OSN pre západnú Áziu, ktorá zverejnila správu o tom, že Izrael uplatňuje voči palestínčanom režim apartheidu, teda rasovú diskrimináciu, obdobnú pomerom v Juhoafrickej republike pred rokom 94. Jasné, že sa od toho Američania dištancovali. Aj generálny tajomník OSN Guterres sa od toho dištancoval. Izrael to označil za nacizmus, ale čo je zaujímavé, tú správu vypracovali americkí odborníci. Áno, tá organizácia je pravda, tam združuje 18 arabských štátov v západnej Ázii. Ale tú správu vypracoval profesor práva Richard Falk, ktorý bol zvláštnym spravodajcom OSN pre ľudské práva, a Virginia Tilejová, profesorka politológie na Southern Illinois University. A došli teda k tomu záveru, že Palestínčania sú druhotriední občania, a tá správa hovorí o tom, že sú v štyroch skupinách, ktoré sú vystavené na tlaku. Či sú to palestínski občania v Izraeli, či sú to Palestínčania vo východnom Jeruzaleme, na západnom brehu Jordánu a v pásme Gazy, alebo žijú ako utečenci v exile. Židia nemusia žiť ako utečenci v exile na základe toho, že Palestínčania v tej oblasti vytvorili nejaký štátny systém, teror, steny a podobne, a musia sa ukrývať zahraničia a zostávať v diaspore, čo by zase ortodoxným vyhovalo podľa ich zmyšľania, ale Palestínčania boli vyhnaní do okolitých krajín, nehovoria do táboroch Sabra Šatila, čo sa tam dialo, keď hovoríte o tom vzájomnom terore, ktorý bol na obidvoch stranách, a opäť hovoríme o demokratických princípoch. Demokratické Nemecko si priznáva svoju nacistickú minulosť, a čo sa kde spáchalo, či je to Oradu, či je to Lidice, chodia sa ospravedlňovať, ospravedlňujú sa Izraelu podobne. Američania mali svoj milaj aj inde vo Vietname, nechodia sa síce ospravedlňovať, ale ich médiá sa tomu venujú a priznávajú si, že to niečo znamenalo. Ale Dej Riacim, kde tam hádzali ženy a deti rozstrieľané zo studne, prečo si Izrael neprizná? Áno, Ben Gurion to povedal. Prečo si neprizná? Áno, páchali sme takéto zverstva, na tom je post, lebo zvyknú vyčítať ostatným štátom, aby sa za minulosť ospravedlňovali, aby prijali to, čo robili ich politické špičky, prípadne v určitom období nejaký režim. Ale nejakú sebareflexiu v prípade Izraela nevidíte. Ako všetko je v najlepšom poriadku, za nič sa nemusíme ospravedlňovať, všetko robíme správne, všetko je nacizmus a všetko je antisemitizmus. No tak s takýmto prístupom jednoducho to vyvoláva pochybnosti a vyvoláva polemiky. A ísť až tak ďaleko, že aj polemiky nie sú prípustné, pretože už sa hľadá nejaký ten paragraf a nejaké obvinenie, tak potom sa nemôžno čudovať, že je tá atmosféra taká, aká je. U nás bol nedávno v televízii rabín Miša Kapustin, bol predtým na Kryme a teraz pôsobí teda tuto na Slovensku, a povedal takú myšlienku, všade, kde pôsobil teda: nepamätám si krajinu, v ktorej som žil, bol alebo pôsobil, kde neexistuje antisemitizmus. A teraz, prečo neexistuje, znovu sa k tomu vrátim, sebareflexia? Vo všetkých krajinách sú asi fanatickí, extrémni, nenávistní ľudia, hoci nie v drvivej väčšine, pretože všade tá židovská komunita má nejaký problém. A všade existoval antisemitizmus. Položiť si otázku, nie je len to kliše, lebo nás vždy vyberú za obete. To počúvame, hej, ale tá sebareflexia, prečo je to tak? Čo robíme my preto, aby nastala tá situácia? A nič fajn, nerobíme nič zle, my sme skutočne nevinné obete, prečo si nepriznať? Ale mnohí Židia si to, vy ste to nazvali, že zradcovia vlastného národa. Oni majú aj taký termín, sionisti používajú, self-hate Jews, samonenavidiaci sa Židia, čo je hlúposť. Pretože keď chcem ozdravenie spoločnosti, musím si priznať aj chyby, aj svoje nedostatky, a vtedy môžem ozdravovať alebo aj ostatných, alebo nejakým smerom ten vývoj, aby sa uberal. A nie, že nič si nepriznám, len ja som v určitej panujúcej pozícii. A tu začína základný problém. Môžeme sa, keď ste hovorili, islám, jasné, nebudeme si idealizovať islám. Islám je expanzívny, je agresívny, vo svojom náboženstve, darmo nám budú hovoriť o umiernených islamistoch, je tá podstata ovládnutia sveta a každého teritória. Ale pozrime si aj druhú stranu, aby sme neukazovali.
V ješivách sa učí láska k všetkým ľuďom. Je v učení, že goj, akú úlohu zohráva goj, ako sa správať ku gojom, ako ku ním pristupovať. Tam nie sú prvky určitej nadradenosti, určitej dominancie. No nie je to tak primitívne, že vám niekto bude z minaretu vykrikovať do synagógy tiež, hoci to sa nemôže ako dostať a prísť a počúvať, hoci tam nezaznievajú tie najdôležitejšie veci. Ale treba si vstúpiť aj do svedomia a povedať si, čo my robíme, prečo je takáto situácia a či aj v našom tom učení je tá maximálna miera tolerancie a pochopenia, ako sa správame my k neveriacim, hoci to môžeme robiť takticky, nemusíme to dávať najavo, nemusíme o tom rozprávať, nemusíme hádzať zápalné fľaše. Ale v podstate toho učenia je ten humanizmus, je tá tolerancia, no a potom vo vzájomnej nenávisti jasné, že dochádza k násiliu, ale nie všetci s tým súhlasia. Takisto aj v palestínskych radoch, takisto aj či už medzi európskymi aktivistami alebo v izraelskej armáde sú ľudia, ktorí majú plné zuby tejto nenávisti a vzájomného boja. Ale tí, ktorí rozhodujú o tom, tí ťažia z tej vzájomnej nenávisti. No a potom tu máme mainstream a určitý spôsob informovania, že vinná je len jedna strana. Nemyslím si, že je to také jednoznačné. No, tak ja zase zareaguju. Za prvé, když sa podíváme na celou historii sveta, tak zistíme, že pravdový humanizmus není nikde. Za druhé, když se podíváme na mainstream, tak je až nechutně protiizraelský, zvláště ten evropský. Řekněme, že ten evropský už přímo smrdí pod taktovkou Bruselu a Berlína téměř antisemitismem. Dále, co se týče té sebereflexe, myslím, že by měli začít jako první Arabové, protože oni první začali válku v roce 48 proti Izraeli. A když by si měli vzpomínat Židé na Deir Yassin, tak by si stejně měli Arabové vzpomínat... Martine, v té době to ještě nebyl stát izraelský, pozor. Nechci domluvit. Tak by si měli vzpomenout Arabové na Kfar Etzion, kde vyvraždili nejen humanitární kolonu, ale povraždili celou vesnici. K otázce táborů v Sabře a Šatíle v Libanonu bych dodal, že obyvatelstvo těchto táborů, které mimochodem terorizovalo značnou část Libanonu, podle dobových informací nemohla libanonská žena vyjít pomalu bezpečně na ulici díky palestincům a osazenstvo těchto táborů částečně vyvraždili libanonské křesťanské milice, takže nikoliv Izraelci, na které to tedy nespravdivě házeno. Co se týče nadřazenosti, ta je v podstatě všude, kde má někdo převahu. My jsme tady měli nadřazenost německou, vy jste měli na Slovensku nadřazenost maďarskou. A dneska řekněme, je to naopak do určité míry a je třeba si to přiznat. Můžu? Malý jenom? Teď jsem si na něco vzpomněl. My jsme úplně, z našeho povídání jsme úplně vypustili golanské výšiny. A golanské výšiny jsou tou srdeční záležitostí Izraele, protože to je základna vody a voda je život. To, co, o čem jsme mluvili na začátku, že jak je to tam všechno krásně, jak tam tou svojí prací vybudovali v těch kibuci a tak dále. Ano, ale i za tu cenu, že si stáhli vodu z území jiné země. A ještě k tomuto doplním, že dokonce to došlo tak daleko, že Mrtvé moře je 11 metrů, jeho hladina je 11 metrů pod normálem. A ono vysychá, skončí jako Aralské moře. A je to jenom proto, že veškerý zdroj vody ze severu prostě je zadržován a odváděn úplně někam jinam. Takže začí se nemůžete divit, že ty Syřani s nima bojovali za ty golanské výšiny. Logicky museli, protože ta voda v té Sýrii je taky život. A nejen v Sýrii, je to i v Libanonu. Takže pan Poláček může reagovat. No, pan Poláček nech zareaguje a potom můžeš, Martin. Čo sa týka územia Izraela, Izrael je dlhý slíž na pobreží Stredozemného mora, ktorý je vlastne 80% priemyselnej kapacity Izraela je dostrel zo západného brehu Jordánu alebo proste z územia, ktoré by teoreticky nemal ovládať Izrael. Hej? Čiže je to územie, ktoré je strategické. Golanské výšiny, to je v prvom rade strategické územie,
ktorého kontrolu si jednoducho Izrael v tejto situácii nemôže dovoliť stratiť. Izrael je krajinou, ktorá má jednu... ktorá má jednu vlastnosť, že nemôže... prvá prehratá vojna bude zároveň aj poslednou prehratou vojnou. A Jomkipurská vojna bola príkladom, keď skutočne Izrael mal na mále. Takže od vtedy vlastne oni zabrali Golánske výšiny. Sýrčania nepotvrdili vlastne ten taký, čo sa hovorí o Arabovej, že sú zlí bojovníci a podobne. Sýrčania v tej Jomkipurskej vojne dokázali priviesť Izrael až na pokraj likvidácie. Boli dobre vycvičení, mali dostatočné množstvo zbraní a práve kvôli tomu vlastne došlo k tomu, že Izrael potrebuje nejaký bezpečný perimeter a to môže potom neskôr pán Koller potvrdiť, že v prvom rade tieto územia Izrael kontroluje práve kvôli tomu, aby zabránil jeho obsadeniu niekým, kto je potenciálny nepriateľ. No a tým pádom sa vlastne všetky tieto alebo celá politika Izraela je definovaná politikou nutnosti prežitia. Takže zase hovoriť o tom, že Izrael musí sa vzdať západného brehu alebo kontroly ja neviem, nejakých tých území alebo nejakých tých basových zón, to vyplýva len z neznalosti miestnej situácie a automatického prenášania našich predstav o politike na územie, kde to jednoducho nefunguje. To bolo z mojej strany všetko. Já bych teda dokončil, ono v podstatě pan kolega Poláček řekl to, co jsem chtěl říct já. Já bych jenom doplnil, že v roce 1973, to znamená v Jomkipurské válce, Sýrie napadla Izrael, nikoliv naopak, a díky tomu vlastně do značné míry ty Golanské výšiny zůstaly v izraelských rukou. A doplnil bych další věc, než vypukla válka v Sýrii, tak byla v plném proudu těsně před dokončením jednání. Na jejich základě měla být značná část Golanských výšin vrácena Sýrii. To znamená, že není pravda, že Izrael to tam drží za každou cenu a chce někomu ubližovat a něco krást. Naopak, Izrael se připravoval v rámci mírových jednání tyto Golanské výšiny vrátit, stejně jako se kdysi dohodl a vrátil vlastně celý Sinajský poloostrov v Egyptu. Takže naopak ty mírové iniciativy vidíme, no jistě, no ale vrátil ho Egyptu, takže jaké řeči o velkém Izraeli. Naopak, Izrael je stát, Izrael je stát, který se naopak v mnoha případech vzdává výsledků svých vojenských vítězství jenom proto, aby získal mír a nezískává ho, protože je napadán za prvé Palestinci a za druhé je napadán jejich spojenci z dalších arabských zemí. To je za mě. Ono to naskakuje naspäť, vydrž chvíľku. No, z toho sa vlastne dozvedeli, že Izrael je vlastne mierová krajina, ktorá je neustále ohrozovaná. A to, čo hovoríme na začiatku, ako napriek tomu, že zaznieva tam neustále, že začali arabské krajiny nejakú vojnu. A vždy, keď sa posunieme na začiatok, tak tomu predchádzalo. Tomu niečo predchádzalo, tá izraelská politika, prečo k tomu došlo. Takisto ako ešte nebol Izrael, ale Británia, ktorá im tam umožňovala tento vznik. Tak už vtedy, tak ako to zaznelo na začiatku, komanda Irguna Štern utočili na britskú správu. Čiže nielen na Palestínčanov, na kohokoľvek, kto by im neumožňoval túto myšlienku, že ten veľký Izrael ešte nie je, ale veď sa na ňom usilovne pracuje. Veď všetky tie krajiny dookola arabské sú buď rozložené, alebo sú tam deštrukčné vplyvy určité a posilňuje v tej pozícii Izrael. Takže keby to bola taká mierová krajina, ktorá sa snaží vychádzať so svojimi susedmi a nemá tú svoju minulosť militantnú, genocidnú, tak by potom bolo všetko v poriadku. Jasné, môžete to povedať teda, že ale ten arabský svet je v tomto zmysle taký neznesiteľný. Áno, teraz nám zapadá do toho aj to, ako sa správajú v Európe, aké majú predstavy, ale celú tú politiku aj v tom arabskom svete by v súčinnosti mohli ovplyvňovať Spojené štáty a terajší Sovietský zväz alebo terajšie Rusko. Ale tá spolupráca tam neexistovala, pretože tam boli vždy tieto geostrategické plány,
predtým dobre, bola to studená vojna, boli rozdelené systémy, ale teraz, keď bola šanca po 90. rokoch, ešte tu nebol islamský terorizmus, ani sa nerozkladali krajiny, ktoré sú na Blízkom východe a v Strednej Ázii, keby tieto veľmoci spolupracovali, tak tá atmosféra by celkovo mohla byť iná aj na Blízkom východe a v Strednej Ázii. Ale tá hra americko-izraelská tam zohrávala dôležitú úlohu a takisto tlak na Rusko, takisto tlak na určité krajiny v súvislosti s Čínou. Tieto geopolitické hry rozohrávajú ten konflikt, ktorý zmieta nielen touto oblasťou. Čiže tu nejde len o to, že ako sa správa Izrael, čo robia arabské štáty, ale vždy sú tam určité zásahy a povedzme si, či je to cez rôzne militantné skupiny, či je to cez financovanie, či sú to akcie false flag pod falošnou zástavou. Aj toho sa dopúšťal Izrael, pretože má na to prostriedky, aby Američanov vťahoval do konfliktov. Aj tieto faktory treba brať do úvahy. Pretože jasne, sme tu rozdelení názorovo, ale v tom je tá debata zaujímavá, že je tu tendencia ospravedlňovať Izrael alebo tendencia kritizovať Izrael a asi optimálne by bolo snažiť sa o tú objektivitu, aký ten vývoj tam naozaj je a aké je ďalšie riešenie. Pretože potom je len riešenie jeden silný Izrael, ktorý tam bude neustále odolávať a žiadne iné ako zmysluplné potom neexistuje. Lenže ten izraelský problém sa preniesol už v podstate nie len do arabského sveta, aj do azijského sveta, aj do našho evropského sveta. No, já bych řekl tolik. Za prvé, organizace Irgun byla vyloučena za svoje zločiny z izraelských ozbrojených sil a zakázána. Za další, otázka Velkého Izraele. Co si pod tím tedy představujeme pod slovem Velký Izrael? Nějaké několika kilometrové zisky? Izrael neobsadil ani Sýrii, navrhoval dokonce vrácení Golanských výšin, ani Saudi, s kterou nemá hranici, nemá ani jordánské území, vrátil území Egyptu a Libanon dokonce zachránil, řekněme si to na rovinu, před palestinským terorem. Já bych doplnil jednu důležitou věc ještě a to, že Izraeli nepomáhají dlouhodobě jenom ti Američani, já je také rád kritizuji, ale v tomto případě musím konstatovat, že v roce 1948 a 1956 velmi úspěšně zasáhli z hlediska bojů v tamním prostoru i zde tehdejší Sovětský svaz. To je jedna věc. A druhá věc, měli bychom si uvědomit, když se tady bavíme o těch Palestincích, takže to je vlastně skupina, která netvoří ani jednu národnost, ani, a to jak etnicky, tak nábožensky. Oni tam byli dokonce i křesťani, ale ty nakonec raději odešli pod tlakem muslimů, tam už téměř ti křesťani nejsou. Ale upozornil bych na to, že Palestinci se neintegrovali v žádné z dalších zemí, do které odešli z Izraele. A ani v Jordánsku, kde chtěli svrhnout krále, ani v Kuvajtu, kde pomáhali Saddam Husajnovi, ani vlastně v Iráku, kde dělali problémy, a už vůbec ne v Libanonu, kde se z nich stalo ohrožení vlastně celého libanonského státu. Takže ohánět se tady nějakými mírumilovnými a hodnými Palestinci nebude tak úplně jednoduché, protože ona je to také poměrně problematická komunita. Já uznávám, že oni byli a jsou v složité situaci, protože se účastnili útoku na Izrael, prohráli několik válek, a dnes jsou v takové situaci, v jaké jsou. Na druhé straně, třeba v pásmu Gazy je nikdo neobtěžuje a když se podíváte na realitu, tak zjistíte, že tam plyne obrovská zahraniční pomoc z Evropské unie, ze Spojených států, dokonce i z Izraele, o čem se nemluví. A kde ta pomoc mizí? V kapsách šéfů teroristických organizací podporovaných z cizích zemí, platí se z nich děčtí bojovníci, sebevražední útočníci, kopání tunelů, pašování do Egypta a rozšiřování islámského terorismu s pomocí muslimského bratrstva. Kdyby peníze, které směřují do pásma Gazy, se využily na to, aby se tam vybudoval lehký průmysl a ti lidé pracovali místo, aby se flákali anebo podporovali teroristy a zavedl se tam pořádek, bylo by 50% i s takzvanými izraelskými územími vyřešeno. Jenomže problém je v tom, že především Evropská unie v čele s Německem v podstatě vytváří zákeřnou protiizraelskou politiku a podporuje Palestince a dělá z nich ubohé oběti, jako podporuje v podstatě každého, kdo si na ubohou oběť hraje. Vždyť to vidíme i u nás, vidíme to všude možně na Balkáně, že máme celé skupiny a komunity, které jenom žijí z toho, že parazitují na ostatních, protože zjistili, že se jim vyplatí nepracovat a naživit se kriminální činností. Děkuji. No, takže pán Poláček, pojďte teraz. No, čo sa týka ešte toho
toho terorizmu. Málo kto vie, že Hamas, hnutie, ktoré ovláda pásmo Gazy, má takú zakladajúcu chartu. Oni sú vlastne súčasťou toho mocenského bratstva. A v tej zakladajúcej charte, ktorá doteraz platí, je skutočne akože tým základným dokumentom, ktorá definuje činnosť tohto hnutia, je likvidácia štátu Izrael a Židov. To znamená, je to niečo, čo, o čom sa teda nehovorí. A takisto aj Fatah má dve agendy, respektíve dve retoriky. Jednu, ktorú má vo vnútri, aj to znamená medzi vlastnými, sú známe preklady tých istých, alebo zmyslovo tých istých textov, ktoré títo palestinskí predstavitelia hovoria na vonok západným krajinám a zároveň tie isté texty, ktoré hovoria vlastne dovnútra. Sú to diametrálne odlišné texty, ktoré hovoria o tom, že oni presne vedia to, čo my chceme počuť. My chceme počuť slova o miery, my chceme počuť slova o kooperácii a toto nám dávajú. Aj preto sú tí naši rôzni mimovládkari alebo politici nadšení, keď palestinskí predstavitelia hovoria o miery, ale zase na druhú stranu dovnútra oni vedia veľmi dobre, že toto sú slova, ktoré presne ako naplňajú zmysel toho moslimského klamania nepriateľa taky, alebo kitma, alebo nejaké tieto ďalšie pojmy, ktoré oni používajú v rámci tej islamskej politiky dobytia toho územia, opanovania pod správou islamu. A tým pádom Izraelci, ktorí vedia, v akom prostredí žijú, vedia, akým spôsobom títo ľudia myslia, aké majú zámery, tak jednoducho nemôžu ako jednať inak, nemôžu jednať tým našim európskym spôsobom, spôsobom win-win, že my ustúpime a budeme dobrí a vy budete dobrí tiež, lebo takto to nefunguje. A keď sa vrátim ešte do histórie, tak tie prvé šarvátky začali ešte počas prvej svetovej vojny, keď jeruzalemský muftí Hussein začal vlastne organizovať pogromy. A hnutie Hagana, ono nevzniklo kvôli tomu, aby terorizovalo muslimov v Izraeli, ale teda Palestíne. Ale ako reakcia na teror, ktorý zaviedli Arabi a ktorý bol organizovaný z náboženských príčin práve týmito islamskými alebo náboženskými kruhmi voči Židom. A je známy predsa má také Hebron ešte 20. rokov, ktorý bol vlastne nejakým popudom na to, aby vznikla domobrana. A z ktorej potom neskôr sa vyvinuli tieto teroristické hnutia ako Irgun a podobne. No, to je zatiaľ všetko. Ja bych tomu doplnil, že ešte za druhé svetové války Židé spolupracovali, aspoň ti, co tam žili, ešte tá menšina v Palestíne se spojenci, zatímco Arabové pilne podporovali nacisty pod vedením veľkého muftího jeruzalémského, ktorý byl přímo německým agentem, takže tady máme už ty dávné vztahy Německa, ale nikoli teda k sionistům, ale k islámským teroristům. No to si však musíme uvedomiť, že ten islámský terorizmus, o ktorom tým, že zdôrazňujeme tú tragédiu s islámským terorizmom, ako keby sme eliminovali činnosť Izraela. A to, že všetko je problém v islamskom terorizme, on má svoje základy jasné v učení. Ale keď sa pozriete spätne, prečo až v týchto rokoch, a vlastne celý ten základ je v 80. rokoch, keď Američania vytvorili džihadistov, ale v boji proti Sovietskému zväzu a využívali tú moslimskú kartu a dodnes ju aj využívajú potom v Čečensku a tak ďalej. A základ toho bola myšlienka deštrukcie. On sám od seba nemal prostriedky ani nevznikol. Zaujímavé, že keď si zoberiete prvé tie atentáty v 70. rokoch frakcia Červenej armády, ultraľavicové organizácie, takisto boli využívané akcia Gladio, ale vždy tam bola tá palestínska otázka. Môžete si povedať, že je zamienka, ale tá politika Izraela postavila základ tomuto vždy. Týka sa to palestínskych bratov, trpia palestínčania, palestínčania nemajú štát. Určite, tak ako to bolo povedané, nie sú mieru milovní. Tu dokonca ako keby
sa dalo povedať taký paragraf, ktorý sa často uplatňuje voči európskym národným silám, hanobenie rasy, národa, presvedčenia. Tu zaznelo v súvislosti s Palestínčanmi, sú leniví, sú skorumpovaní, sú násilnícki. Jednoducho boli vyfackaní z každej strany. Neviem, či sa dá takto kolektívne popísať. Takisto by sa mohol aj židovský národ kolektívne popísať určitými vlastnosťami. Toto isté, keby zaznelo na adresu cigánov, tak je to najrasistickejšia debata a lietali mi paragrafy. A mňa zaráža na tom to, že v tej obhajobe Izraela sú jednoducho všetci sfackovaní ako menejcenní, ako neschopní, ako leniví, ako teroristi. A opäť je to úloha obeti a opäť tých zlých. Ten problém je podľa mňa komplexnejší. A ten problém aj tých vzťahov s arabským svetom, aj ten problém radikalizácie, to úzko súvisí so vznikom štátu Izrael. Ja chápem tú obhajobu, ak ste nejak, ja neviem, prepojení s existenciou Izraela, že je tu ten strach, že teraz a čo, teraz sa zničí Izrael alebo zmizne a stratíme svoju vlast. Ale zase nie je toto opačný extrém. Tuto bolo vysvetlené, že Izrael vlastne ani nemá možnosť niekam ustupovať, na niečom sa dohodnúť, pretože vždy mu ide o jeho existenciu. To znamená, že my sme ho automaticky postavili do polohy, že Izraelu sa musí tolerovať čokoľvek, má výnimočné postavenie a je nekritizovateľný. A v tejto situácii samozrejme, že vždy bude konflikt. A kde vidíte riešenie? V čom? Že bude vyhladené palestínske obyvateľstvo? Alebo ako si Izrael ďalej tú dominanciu, ktorú má? Veď hovoríte, že európske médiá sú antisemické. Veď to je absolútny nezmysel. Tu sa tvrdo ide proti antisemitizmu, proti akejkoľvek. To, že sú nejaké mimovládky a že chcú pomôcť Palestínčanom. Veď tá obrovská pomoc, ktorú dostáva Izrael, len si zoberme teraz, vojenská pomoc židovskému štátu na 10 rokov výške 38 miliard na roky 2019 až 2028. Kto má taký obrovský vojenský potenciál? A na základe čoho? Na základe nezištného bratstva medzi Spojenými štátmi a Izraelom? Budeme si niečo navrávať o APEC-u a o vplyve lobby a o tom, že 65% príspevkov na fungovanie demokratickej strany pochádza od určitej lobby, nehovoriac o republikánoch, nehovoriac o amerických prezidentoch. Obama sa na niečo zmohol v závere svojho funkčného obdobia, aj to bola len hra, pretože tam to zase uvedie do toho správneho poriadku. Takže kto tu je ten silový hráč? Kto má výnimočné postavenie? Tak potom ťažko hľadať nejaké riešenie, pretože potom je to jednoznačné, ako zákon džungle. Ten silnejší bude určovať, diktovať a predpisovať celému svetu, ako to tam má vyzerať. Lenže potom tá vzájomná nevraživosť, nespokojnosť a všetky tie problémy budú pretrvávať, budú sa rozširovať a znovu hovorím, bude to stále viac a viac zasahovať Európu. No, ja by som... Martin, zastavím ťa na sekundu, mal by som tú otázku od poslucháča, ktorý sa pýta všetkých aktérov, že k čomu vlastne slúži v slovenských a pravdepodobne v českých médiách tá neustála masáž holokaustom, ako nikto nepopiera, že tá vec nebola, ale že na čo je, že či to má slúžiť na poštvanie ľudí proti Židom, alebo že či to je takým nejakým spôsobom, akože si tomu, stále si tomu... Aby sme litovali, že prošli tým holokaustem. Ale ide o to, že to je povedzme 365 dní v roku, trikrát denne, napríklad na Rádio Slovensko, takže že či je podobná masáž aj v Čechách a že či to má slúžiť skôr na poštvanie ľudí proti ním, alebo teda, že ako nad tým smútia v mainstreame. No, ja bych řekl, že v Česku to není tak divoké, že by sme to mieli niekoľkrát za den. Popravdě řečeno, já jsem toho názoru, že holokaust je realitou, která prostě byla, která by se měla připomínat, protože to je špatné a měla by se připomínat především jako varování proti Německu, protože bohužel Německo začíná nabírat dech a silně se solidarizuje s islámským terorismem, který je nenávistný a s kterým spolupracovalo již v době druhé světové války. Můžeme si připomenout muslimské divize na Balkáně, které vyvražďovaly slovanské obyvatelstvo. A já jsem toho názoru, že vlastně celé to, že se nám připomíná holokaust, je dané dvěma faktory. Za prvé teda tím nárůstem opět německého nebezpečí, které se vlastně skrývá za humanitu a realizuje nám islamizaci Evropy, a za druhé, protože nacismus a fašismus v řadě zemí narůstá. Stačí se podívat na Ukrajinu, stačí se podívat na Estonsko, tam už se přímo oficiálně vracejí k historii slavné druhé světové války, kdy
Ukrajinci a Estonci se podíleli skutečně na vyvražďování, a nejen Židů, podíleli se i na vyvražďování Poláků, nakonec i Čechů. Stačí se podívat na vzpomínky českých občanů, kteří žili tehdy na Ukrajině, jak se tam Ukrajinci chovali. Tak a já bych se vrátil ještě k jedné věci, a to je otázce zaprvé, tedy jestli je, doplnil bych, že jestliže teda dneska není kritizovatelný Izrael, tak není kritizovatelný ani islám. Na to už máme pomalu zákony a v Německu ji platí. Takže já bych řekl, že my jsme se dostali poměrně dál, než jenom za stále umílání holokaustu, ale za chvíli budeme mít bohužel i zakázáno kritizovat islám a islámský terorismus. Potom bych doplnil dále. Koho terorizuje Izrael? Takzvané Palestince, kteří, jak víme, tedy nejsou národ a nakonec se jedná jenom o několik osad. Odkud získávají prostředky teroristé a získávali i dříve? No, získávali je ze Saúdské Arábie a dříve je získávali od různých mezinárodních organizací. A co se týče Palestinců, já plně souhlasím, že Palestinci všichni nejsou zlí a špatní lidé. To by byla lež, kdybychom to něco tvrdili, to prostě nelze říct o žádném národě, pokud teda bychom přiznali, že Palestinci jsou národ. Ale problém Palestinců je vedení, protože palestinské vedení se má dobře z toho, že vyvolává válku, protože může dostávat všemožnou sociální, humanitární a nevím jakou všemožnou pomoc, kterou nakonec se obohacuje. Stačí si připomenout, že Yasser Arafat byl mnohanásobný dolarový milionář a podobně jsou na tom mnozí jeho následníci. A celé palestinské vedení je v podstatě banda zkorumpovaných teroristů a bohužel tam je taková situace, že ti slušní Palestinci, ti tam musí být sticha, jinak se stanou cílem teroru. Palestinci, kteří chtějí spolupracovat s Izraelem anebo třeba pracují v izraelských firmách, jsou objektem teroru, jsou objektem pronásledování, jejich děti jsou byty ve škole a musí mlčet. A došlo to dokonce ještě ta úroveň Palestinců tak daleko, že když tam vyplácejí za doživotní rentu rodině za každého sebevražedného teroristu $400, tak za ženu, teroristku, šahídku vyplácí jenom $200. To je ukázka toho palestinského vedení a jaký jsou to teda civilizovaní lidé, kteří se neřídí islámskými zákony. Tady vidíme přesně, že je to spolek islámských teroristů, který dokonce i z hlediska násilné smrti a vraždění civilistů v Izraeli rozděluje platy za tyto činy podle mužů a žen. Tak, Martine, můžu do toho vstoupit dvě věci. Zaprvé vrátím se k tomu, co jsi říkal asi před 10 minutama a souhlasím s tebou. Já ve svém projektu v bodě 2 jsem jasně prosazoval. Nesouhlasíme s finanční podporou z Fondu Evropské unie palestinské samosprávě a záměrně neuvádíme vládě, dokud nebude vytvořen jednotný a celistvý stát Palestina. Tak a teď se vrátím na základě toho k druhému bodu. Vysvětli mi nebo řekni mi svůj názor, jak chceš vytvořit jednotný stát Palestina, když pásmo Gazy, který Sharon opustil a daroval tedy Palestincům, dodnes mi to není jasný proč, je v podstatě se dělí od toho západního břehu zhruba asi 170-kilometrovým prostorem, uvnitř kterého vede hlavní spojovací tepna komunikační trať z Tel Avivu až do Berševy a dolů ještě na egyptské území. To se přece nedá spojit, ne? Nebo jo? No, já bych připomněl historickou paralelu a to je takzvaný západní a východní Pakistán, že z kterého z východního Pakistánu se pak stal Bangladeš. Podle mého názoru jednotný stát z těchto dvou území udělat nejde. Podle mě by každý z těchto území mělo vytvořit vlastní stát. Už jenom proto, že každý tento stát vlastně ovládá určitá, řekněme, zahraniční, nechci být úplně hrubý, ale musím to říct, teroristická organizace, která je sponzorována určitou skupinou. Jednu skupinu ovládá spíše Saúdská Arábie, druhou skupinu ovládá spíše Irán. Je úplně jedno, jestli budeme mluvit o sunnickém nebo šíitském terorismu. Ale podle mého názoru, i když se podíváme na ten slavný výsledek rozdělených zemí, jako byl teda západní a východní Pakistán, podle mého názoru to nejde, měly by vzniknout nějaké dva státy, pokud bychom teda mluvili o státech. Co se týče pásma Gazy, vlastně to už stát je de facto, když si to přiznáme. Ale udělat nějakou spojnici podle mého názoru není možné a není to ani reálné a myslím, že by tím naopak vznikaly jenom problémy. No, jaký na to máte názor jiný?
Čo sa týka budúcnosti, ja súhlasím s tým, že je to nespojiteľné, ako ten západné pásmo Gazy, ale som veľmi skeptický na tom, že či môže vzniknúť samostatný štát na západnom brehu Jordánu, pretože je to zase strategické územie, ktoré v pretrvávajúcom nepriateľskom stave, ktorý by tam vlastne existoval alebo bol, tak by jednoducho bola fyzicky ohrozená veľká časť Izraela. Ako som už povedal, 80% Izraela by bolo na dostrel dnešným zbraní, ako myslím priemyselné kapacity Izraela by bolo na dostrel zbraní, keby to bol samostatný štát, ktorý by si sám mohol diktovať svoje podmienky alebo akým spôsobom bude existovať a fungovať voči okolitému svetu. A toto Izrael nikdy nedovolí. Zároveň v prípade nejakého napadnutia, tak tento západný breh tvorí akýsi buferovú zónu z toho, dajme tomu, smeru možného útoku. Dnešné reakčné časy sú veľmi, veľmi krátke a veľmi malé a Izrael kontroluje nie tú časť, alebo potrebuje kontrolovať nie tú časť, ktorá je pri hraniciach Izraela, čiže na tom východe dnešných hraníc, ale potrebuje kontrolovať východnú časť západného brehu Jordánu, zase z vojenského hľadiska. Existencia a politika Izraela dneska je skutočne podriadená v prvom rade tomuto zákonnému cieľu, to znamená prežiť. A z toho vlastne potom vyplýva všetky kroky, ktoré sa vlastne dejú. Ja kritizujem Izrael samozrejme za veci typu podpora teroristických hnutí, treba na území Sýrie. Ja chápem, že to je absolútne pragmatický dôvod. Pre nich je dôležité, aby na území Sýrie z poučenia kypurskej vojny nevznikol silný štát a vlastne fungujú systémom rozdeľuj a panuj. A pre nich je teda lepšia situácia, keď tam bude veľa rôznych teroristických skupín, ktoré sa budú zabíjať navzájom, ako keby tam mala byť jednotná ústredná vláda, ktorá by bola teda nepriateľská voči Izraelu a podporovala by hnutia typu Hamas alebo Hezbollah. Takže z tohto dôvodu si myslím, že nikdy nevznikne samostatný štát Palestína na západnom brehu Jordánu a dokonca si myslím aj jednu ďalšiu vec. V momente, ako sa Európska únia rozpadne, a čo si myslím, že sa rozpadne v priebehu možno pár rokov. Čo by to bolo? Krátkych pár rokov alebo dlhších. Ale keď sa rozpadne a prestane vlastne byť ako zaujímavou silou, či už vojenskou, alebo politickou, alebo ekonomickou, tak Izrael príjme určité riešenia, ktoré budú, nechcem to povedať, aj keď to znie možno sprosto s odkazom na minulosť, ale bude to konečné riešenie. Pretože napríklad demografia Izraela je veľmi nepriaznivá voči pôvodnému židovskému obyvateľstvu. Proste pôrodnosť moslimského obyvateľstva je ďaleko vyššia. Izrael totiž prehľadá genocídu Arabov na území či už západného brehu alebo Westbanku alebo priamo v Izraeli takým zvláštnym spôsobom, že táto populácia raketovo rastie, doslova raketovo. Takže toto je asi najzvláštnejšia genocída v dejinách ľudstva, ale proste takto to funguje. V momente, ako by zabral Izrael tento západný breh a oni by sa vlastne stali občanmi Izraela, aj že teda by z toho spravili akože ten veľký Izrael, tak demograficky svojou pôrodnosťou by za 10-15 rokov ako bez problémov prečíslili kompletne celé obyvateľstvo. Čiže ani toto sa nemôže Izrael dovoliť. Ani zabrať aj za tejto situácie a nemôže vlastne ani tam dovoliť, aby tam ostal samostatný štát. Preto vlastne sa budú tie rozhovory o založení Palestíny neustále preťahovať aj do doby, keď
bude niektorá strana natoľko silná, predpokladá, že to bude Izrael, aby nakoniec urobil to nejaké riešenie, ktoré si vymyslíme. Neviem, aké to riešenie bude, ale nebude mať to rád. Riešenie môže nastať, pokud Saudská Arábia stratí svoju moc. Ale dostali sme do záveru, že palestínsky štát v žiadnom prípade nemôže vzniknúť. V podstate v tejto debate, časť tejto debaty, ako keby komentuje Netanyahu a týchto, by som povedal, ultrakonzervatívnych síl v Izraeli. Myslím si, že to zloženie v Izraeli, to militaristické, to sionistické, keby v takýmto spôsobom uvažovania existovalo kdekoľvek v Európe, tak tí ľudia, ktorí obhajujú Izrael a tí ľudia, ktorí pracujú pre sionistickú lobby, by kritizovali každú európsku krajinu, keby mala takéto vedenie krajiny. V prípade Izraela je to v poriadku, pretože Izrael bojuje o prežitie, Izrael nemôže v ničom ustúpiť. Čiže riešenie, ako hovorím, buď vyhľadia všetkých palestínčanov a všetky arabské krajiny dookola budú oslabovať a budú nad nimi mať vojenskú dominanciu. A úžasná predstava, dajme tomu, keď to niekomu vyhovuje, myslím, z týchto snívajúcich o veľkom Izraeli. Alebo teda palestínsky štát nikdy nebude a bude tam permanentné napätie. Permanentné. A toho sa nezbavia v tomto prostredí. Jedine to vojenskou silou, teda, že to budú udržiavať. Lebo my sa dozvedáme, že Izrael vlastne nemôže nič. Všetko je strategické, ale celá jeho politika, osad, rozdelenia územia je postavená tak, aby palestínčania nikdy ten štát nemali, pretože vždy zíde z toho argument, že sú ohrození a jednoducho by neprežili. Takže ten náš záver je potom taký, že tento problém sa nikdy nemôže vyriešiť. Teda iba absolútne násilnou formou, že tam zmizne časť obyvateľstva nejakou genocidou. Alebo potom Európa sa má od tohto problému akým spôsobom dištancovať. Lebo v tomto štádiu, keď vnímame aj túto debatu, ani Izrael nie je pre Európu spojenec, ani arabské krajiny. Čiže buď povedeme nejakú izolacionistickú politiku, ale keďže na svojom území máme zástupcov jedných aj druhých, tak ako museli by byť riešenia. A ja sa už len na záver vrátim k tej myšlienke, keď tu bolo spochybnené, či sú Palestínčania národ, tak takisto by sme si mohli povedať, a to zase pôjdeme do histórie, či sú Cházari, ktorí sa vydávajú za Aškenázov, či je to národ, alebo je to kmeň, ktorý prijal judaizmus a dnes sa nám hrá na nositeľov Svätej Zeme. Čiže z tohto pohľadu, pretože neviem, niektoré veci tu zaznievajú ako veľmi radikálne. Toto nie je obhajoba Palestínčanov ani zďaleka nie islamu, pretože ja to vnímam ako rovnaké nebezpečenstvo. Len rozdiel je v tom, že pre Európu je rovnakým nebezpečenstvom rozpínavosť islamu ako lobistická politika Izraela. A bez týchto dvoch vplyvov by Európa mala podstatne pokojnejší život. No, já bych dodal, že za prvé v Gaze ten palestinský stát existuje de facto a kdyby tam měli pořádek a neovládala to tam banda skorumpovaných teroristů, tak by tam vlastně žádné problémy nebyly. Stačilo by to využít ty peníze, vytvořit lehký průmysl a dát se chutě do práce, ale ono je pohodlnější samozřejmě válčit, dělat problémy a povalovat se doma. Dále bych řekl, a to bych výrazně souhlasil s kolegou Poláčkem, nemůžeme posuzovat bezpečnost Izraele z prizmatu bezpečnosti Evropy. Žádná evropská země není obklíčená nepřáteli tak jako Izrael. Dnes máme snad nové nebezpečí, to je islamizační politika Německa, která nás ohrožuje všechny, ale Německo vlastně dělalo problémy za posledních 100 let stále. Ale opakuji, žádná evropská země nebyla ohrožena a není tak dlouhodobě obklíčena nepřáteli jako Izrael a nemá tu nepřátele dokonce i v rámci svých vlastních hranic. Takže my skutečně můžeme těžko posuzovat izraelskou obranou politiku a je to velmi problematické. Já si dneska ještě se smíchem vzpomínám, jak když si Václav Havel chtěl řešit bezpečnost Palestíny a chtěl radit, jak to tam mají dělat. Podle mého názoru oni to vidí velmi dobře, protože kdyby to Izraelci dělali špatně, tak už by vůbec neexistovali. Já bych ještě chtěl dodat k tomuto len jednu myšlenku. To súvisí totiž to aj s holokaustom, aj s islamskou otázkou a so všetkým. To, že sú Nemci, pokiaľ vy tvrdíte, že Nemci robia nejakú islamizačnú politiku, to, čo predvedla Merkelová určite, že by v médiách boli nejaké antisemitské, skôr si myslím, že opačne, ale je to vec názoru. Ale to, že sú Nemci takí bezzubí a že aj tí v Nemecku, ktorí navrhujú, aby sa islamizácia riešila, otázka prisťahovalectva a AfD napríklad, sú automaticky označovaní za nacistov a dedičov pomaly Tretej ríše. To sa vytvára aj tým neustálým pocitom viny.
Nemci ani nemôžu sa prejaviť, aby sa bránili, aby bránili svoju identitu, pretože ak to Nemci začnú robiť, práve táto lobby, ktorá v Izraeli súhlasí s akýmkoľvek militantným riešením, bude kričať o tom, že je to návrat nacizmu v Nemecku. A takisto aj iné národy. Ako náhle by sa chceli brániť celý ten proces multikulty, ktorý nás do toho zavliekol, a celá tá ústretovosť voči tým imigračným vlnám, veď to je dôsledok politiky mainstreamu, štandardných politikov, kde má veľké slovo táto lobby. Takže tu nie je palestínska lobby. Ako hovoríte, sú skorumpovaní, ale majú svoje nedostatky, pochopiteľne. Ale niekto je tu podstatne mocnejší, silnejší, ktorý ovplyvňuje dianie a nie len v Európe. A netvárne sa, že to neexistuje. To nie sú žiadne konšpirácie. To sú fakty, ktoré si pripúšťajú aj samotné americké zdroje. Tak ja taký tomu jeden fakt tedy, jo? Promiň, Martina. Jeden fakt jenom. Uvědomte si to, že Německo není svobodný stát. Německo stále je protektorátem mocností Francie, Anglie a Spojených států amerických. Nebyla podepsaná mírová smlouva s těmito třemi mocnostmi. Jediná mírová smlouva byla podepsaná územím NDR se Sovětským svazem. A to byl ten největší problém, který musel řešit Gorbačov s Bushem, když to chtěli spojit dohromady. Takže se nemůžete divit, že se chovají tak, jak se chovají. Oni se chovají tak, jak jim někdo nařídí. To je jedna věc, ale to je bokem. Vraťme se zpátky na naše území Palestiny. Já jsem v bodě 6 toho projektu, a to chci navést ten problém, napsal: vláda nového státu Palestína se jednou provždy zdá všech nároků k městu Jeruzalém. Toto město získá statut svobodného města. Přístup muslimů motivovaný náboženskými požadavky bude upraven zvláštními mezinárodními smlouvami. Tím se zároveň ukončí správní moc izraelské vlády v tomto městě a odstraní se neřešitelný nárok Palestinců na toto území. Takže k tomu můžete něco říct. Já bych doplnil za prvé, že ta lobby, že to není lobby izraelská, o které se tady mluví, ale to je lobby v podstatě dnešních nadnárodních korporací ze Spojených států, které zdaleka nejsou jenom izraelské, a ono se tady na ně hází, že jsou to jenom Izraelci, a naopak tíhle lidé jsou ochotní klidně Izrael poslat k čertu a nechat to padnout jenom pro své zisky. Co se týče toho návrhu, zní to hezky, ale já musím opět doplnit, že prostě tady existuje fakt, že Jeruzalém je historické hlavní město Izraele, které tady bylo, byl tam chrám, byla tam válka s Římany, obyvatelstvo bylo vysídleno, to město bylo opakovaně osídleno. Jako popřít Izraelcům právo na vlastní město, to je stejné jako říct, že prostě hlavním městem Slovenska není Bratislava nebo hlavním městem Česka není Praha. Jinak to ostatní by v zásadě šlo. Ale když nikdo nemluví o hlavním městě, pozor, o tom začal mluvit až Trump, teprve teď, nedávno, myslím, že v lednu. Jo? No, ale jestli, že do té doby Jeruzalém nikdy nebyl hlavním městem Izraele. Hlavním městem byl Tel Aviv. Ano, ale historickým hlavním městem je samozřejmě Jeruzalém, k tomu jako není co dodat. Tel Aviv byl vlastně hlavním městem proto, že část Jeruzaléma byla okupovaná jordánskými vojenskými jednotkami a tím pádem tam vlastně oni nemohli řádně existovat. Takže no, já říkám, ale jestli chci odstranit problém, tak ho musím řešit komplexně. A tady nejde o ty pocity. Ty pocity přece musí jít stranou. Tady jde o to, aby skutečně ten Jeruzalém zůstal tak, jak je, aby ty lidi, co tam žili, tak aby na ně se stahovaly jiná pravidla a jiné úmluvy, než na všechny ty kolem dole. To znamená, jak ty na severu, tak na ty na jihu. Já jsem, abyste věděli, poslední větu a končím. Já jsem navrhoval rozdělit celé území Izraele na 31. rovnoběžce 30. stupni, tak aby se to rozřízlo, podobně jako je uspořádaná Korea. Jo? A aby Palestinci byli dole a Židi nahoře. To byl základ mýho projektu. Zareagujete potom? No nedalo se to, protože oni na Negevský poušti mají to, co jsem řekl už jednou, jo. Takže pán Poloček, môžete. S tými rôznymi projektami, ktoré navrhujú európske a západní politici, je to presne tak, ako navrhujú rôzne nejaké projekty, či už multikulty alebo nejaké ďalšie. Sú to
veci, ktoré vyzerajú dobre ako v salónoch, ktoré vyzerajú dobre na papieri, hej, keď to berieme ako z toho filozofického humaného hľadiska, že však nejak sa dohodneme. Za prvé, ako som už povedal, táto politika palestinských moslimov, stále opakujem moslimov, lebo tá politika je nábožensky podmienená, jednoducho nikdy nedovolí prestať vlastne so snahou ovládnuť toto územie. To je proste fakt. A druhá vec, ktorá tu na je, tak zase je to presne takým istým spôsobom robené, ako keď nám treba sú nariadiť, že z humaného hľadiska my sme si niečo vymysleli, dajme tomu, že príjmeme utečencov ako do Nemecka a vy sa z humaného hľadiska o nich postaráte. To znamená, hodia problém na plecia niekoho druhého a už sa nestarajú ako ďalej. To znamená, že jediným riešením aj od začiatku to malo byť vlastne takto, že pokiaľ chcel celá Európska únia, vtedy ešte nebola v 47. alebo 48., ale európske štáty, ak skutočne chceli, aby vznikol štát Izrael v tom prostredí, ktoré bolo evidentne od začiatku nepriateľské, tak sa mali vlastne postaviť a garantovať bezpečnosť štátu Izrael vyslovene vlastným vojskom a s ochotou strieľať. Ináč sa to nedá povedať. A pokiaľ by mal mať Izrael garanciu bezpečnosti, tak by tú garanciu musel zabezpečovať nie vlastnými silami, ako to robí teraz, aj treba s tými 80 atomovými bombami, ako to vydala Hillary Clinton, tí uniknutí mailov. Ale by tu jednoducho museli stáť na hranice Izraela, aby teda mohla vzniknúť nejaká krajina typu Palestína alebo nejaká iná, by tu museli stať vojska s odistenými zbraňami pripravené zastraviť každého, kto by nám chcel porušiť nejaké tie mierové dohody alebo zmluvy. Toto Európska únia alebo krajiny Európskej únie nikdy neurobia. Preto si Izrael zabezpečuje obranu sám, nespolieha sa na nikoho. Dokonca sa nespolieha ani na Spojené štáty. A celku sa vie, že najväčšiu aktivitu tých všetkých tajných služieb, špionov a podobne, majú práve Izraelci voči Spojeným štátom, pretože jednoducho Spojeným štátom nedôverujú. A zabezpečujú si tú obranu sami a vždy to budú takto robiť. Môže to vyznievať cynicky, ale takto funguje reálna politika. Musím poznať svoje prostredie a musím sa prispôsobiť tým normám alebo tomu, čo to prostredie vyžaduje. A tie všetké pekne znejúce teoretické predstavy o tom, ako by mala politika vyzerať, ako by sme si mali navzájom pekne vychádzať, to sú skutočne asi reči, ktoré treba nechať v tých salónoch, ale bohužiaľ v tom prostredí toho Blízkeho východu treba to robiť asi tak, ako ten žiaľ. Tak, já teď technickou věc, já se musím odhlásit, přátelé, já ve 23 hodin vysílám a musím si to připravit. Takže se odhlašuji, přeju vám všem. Pán Vencel, děkujeme za účast. Děkujeme, do početí. Taky, nashledanou. Já bych som, presne to som chcel, pán Vencel ma predbehol, ja by som to tiež musel už za seba uzavrieť. Ja poviem na záver, je tu množstvo hypotéz, je tu rôzno množstvo diplomatických debát, niektoré ostrejšie, niektoré miernejšie, ale ja za seba to môžem uzavrieť. Jediným riešením je, podľa môjho názoru, buď tam budú dva štáty, izraelský a palestínsky, alebo tam bude večný konflikt. A na ten večný konflikt nebudú doplácať len tieto dva tábory, ale celý svet sa v tom povezieme a Európa v prvom rade. Takže buď budú dva štáty, alebo trvalá vojna. A môžeme to ospravedlňovať, zdôvodňovať, ale v prvom rade hľadať riešenia, čo bude výhodnejšie. Čiže s touto svojou úvahou, ako či je to niekto sympatické, alebo sa mu to zdá nereálne, alebo príliš idealistické, dovolím si sa s vami rozlúčiť a takisto sa odhlásiť. Bolo mi cťou, že som s vami mohol diskutovať. Majte sa pekne. Chalani, ja mám tu otázku od poslucháča na Martina Kollera aj na Ďurio Poláčka ohľadne teda
poslucháč píše, že je v zásade proizraelský, ale že má nejak voči politike Izraela určité výhrady. A chcel by sa spýtať na názor pána Poláčka a Kolera ohľadne podpory tej sýrskej opozície, že či sa snažia proste udržať destabilizovanú Sýriu, aby nemohli byť následne silnou Sýriou ohrození, alebo v akom štýle to vlastne je, tak môžete jeden po druhom odpovedať. Ja poviem stručne, že áno. V podstate dá se říct, že to tak je do značné míry, ale musíme si uvědomit, že ta politika, jak řekl před chvíli naprosto krásně a pregnantně pan kolega Poláček, který to téměř bych řekl uzavřel, že ta politika je velmi složitá. Izrael tam vlastně má relativně dobrého partnera v Turecku, ale jenom relativně a musíme říct, že nevíme dokdy, protože Turecko se stále více islamizuje, stále více se odkazuje od odkazu jim Kemala Atatürka a stále více se připojuje k Saudské Arábii. A já bych připomněl jednu věc, že Saudská Arábie, to není žádný kamarád Izraele, se Spojenými státy je na tom asi tak, že za času prezidenta Reagana tam byl nejmenovaný Reaganův velvyslanec a sdělil saudsko-arabskému vedení, že pokud nedají pokoj s podporou teroristů, neomezí, takže na ně udeří jadernými zbraněmi. Doslova to řekl v tom smyslu, že se jich zeptal, jestli chtějí ke Kábě se chodit modlit stále jako do současnosti, nebo jestli z ní chtějí mít jaderně zářící kámen. Takže to je první věc. Musíme si uvědomit, že Izrael tam vlastně bojuje o rok od roku a někdy až i den ze dne ze stále se měnícími podmínkami. Já osobně také nejsem nějak nadšen tím, že Izrael spíše spolupracoval, než spolupracuje s tou opozicí, ale pokud jsem zaregistroval, tak on jako už tu spolupráci omezil, protože mu šlo skutečně o destabilizaci Sýrie, to je fakt, protože to byl vlastně o nejsilnější a nejkonsolidovanější protivník, ale na druhé straně dnes je Sýrie už v takovém stavu, že to ohrožení už takové není a já se domnívám, že Izrael již v současné době ty teroristy ani nepodporuje. Ono se mluvilo o tom, že se tam léčila určitá parta nějakých těch bojovníků proti syrských, je to pravda, nakonec nikdo to ani nepopřel, ale ta situace se neopakovala a pokud se týče toho náletu izraelského na syrské letiště, tak já bych doplnil poměrně novou, nepříliš známou informaci. Ten nálet na letiště byl vykonán proto, že tam teroristé z Iránu skladovali rakety, které chtěli použít proti Izraeli. Hezbalak. Áno. Noro, ak by si k tomu mal niečo ešte? Pokiaľ ťa máme na linke? Myslím, že... Ale on má stiahnutý niečo, mikrofón, tam boli tam nejaké technické problémy. A potom ešte tu mám otázku, že či teraz sú rozjednané nejaké mierové alebo nejaké iné dohody na tomto území, že či nie je niečo vo výhľade? Já jsem toho názoru, že tam se vlastně nedá nic realizovat do té doby, než skončí válka v Sýrii, protože to je nesmírně virtuální faktor. My nevíme, jak se zítra zachová Turecko, my nevíme, jak se zítra zachová ani ta Sýrie, jaký tam bude vývoj vojenské situace, nevíme, v jaké pozici budou Kurdové, nevíme, jaká bude situace takzvaného islámského státu, protože ten se může transformovat na úplně jinou sílu, někam se přesunout, nevíme, jaká bude situace v Iráku. Záleží na vztazích mezi Tureckem a Ruskem, mezi Ruskem a Spojenými státy, mezi Tureckem a Spojenými státy. Zda dojde k nějakým dohodám na těch plynovodech. Já bych se k těm plynovodům s dovolením vrátil, ono se to někomu může zdát takové bokem, že tam jako nějaké plynovody, když je válka. Já jsem toho názoru, že kdyby nebyli Iránci úplně pitomí, když to řeknu na rovinu, a dohodli se tak, že ten plynovod povedou, řekněme, dvěma tahy, jeden přes Turecko a druhý přes Sýrii a z té Sýrie udělají odbočku do Izraele, tak by všechno klapalo bez problémů. Problém je v tom, že Iránci jsou fanatičtí nepřátelé Izraele a chtějí válčit téměř za každou cenu. Přitom tam podle zase dosažitelných informací ta válečná strana slábne a možná, že kdyby se udělala nějaká dohoda,
mezi těmi ruskými a americkými investory a mezi těmi iránskými a syrskými dodavateli, případně izraelskými odběrateli, že by to byl možná první a velmi rozumný krok, protože v tom případě by zmizely milice Hizbaláhu, teroristé by ztratili polovinu podpory, zůstal by jenom ta ze Saúdské Arábie a ty by možná dokázali ukrotit Američané. Takže tam záleží skutečně, jak půjde ten vývoj dál a je to velmi široké spektrum, zdaleka to z tohoto hlediska strategické a surovenového není jenom otázka vztahů mezi takzvanými Izraelci a takzvanými Palestinci, promiňte, že to tak říkám, protože vlastně všichni jsou Palestinci, jak kdysi říkal Ariel Sharon, známý izraelský generál a premiér, já jsem přece také Palestinec, ale akorát izraelský. Ja, ak by som ešte mohol tým zmluvám, môj osobný názor na politiku vo svete je ten, že v konečnom dôsledku, keď sa rozoberú tie všetky vzťahy, nech sa to hovorí o ľudských právach, o čomkoľvek, vždycky ide o suroviny, vždycky ide o zdroje. A v tomto prípade ide o hlavne teda o plyn z najväčšieho svetového náleziska, Severná kupola, Južný pás, ktorý vlastnia spoločne Katar a Irán. A nedá sa povedať, že v tomto momente sa dá dohodnúť s Iránom, pretože to je spoločné nálezisko, z ktorého majú problém obidve strany dopravovať plyn partnerom. A Katar, keďže je vlastne na strane Saudskej Arábie, aj keď teda samozrejme príliš nemajú radi, tak jednoducho nemôže dopustiť, aby Irán z toho spoločného náleziska vlastne dopravoval plyn najväčšiemu obchodnému partnerovi v súčasnosti, ktorý je dosiahnuteľný po zemi, aj nejakým plynovodom. Robil by proste obrovský problém a rovnako by robil problém aj Saudská Arábia, ktorá by toto vnímala ako obrovské ekonomické víťazstvo a geopolitické víťazstvo Iránu, keďže je to najsilnejší geopolitický súper. Je to podľa môjho názoru prakticky neriešiteľná situácia. Ten plynovod jednoducho nevznikne a koniec koncov aj vojna v Sýrii vznikla v roku 2011 kvôli tomu, že Irán, Irak a Sýria podpísali zmluvu o vytvorení tzv. Islamského plynovodu, kde sa mala ťahať rúra z toho náleziska Severná kupola, čo je vlastne tá iránska časť, ďalej do Sýrie s možnosťou potom odbočky do Európy. Okamžite začala Saudská Arábia spolu s Katarom financovať teroristov, ktorí potom začali teda najskôr opozíciu, ozbrojenú opozíciu a potom teroristov. Môj ako názor na toto. Ale a tady přesně vidíme, že válka v Sýrii není záležitost Izraele a nějakých zlých židů, ale bohužel je to záležitost v podstatě arabské hlouposti, že se arabské regionální velmoci nedokážou dohodnout mezi sebou a doplácíme nakonec na to i my v Evropě. A opět jsme otázka islámu a islámského terorismu. A ešte vlastne, Ďuri, keďže to mám na dráte, by som chcel to využiť, keďže si odborník celku na tieto plynovody a ropovody. My sme sa s Martinom minule bavili mimo relácie ohľadne Líbie, že Francúzsko je značne závislé na líbyjskej rope a že má nejaký ropovod a plynovod natiahnutý cez Stredozemné more. Alžíru taký. V akom stave to vlastne reálne je, že či taktiež Francúzsko potrebuje rozhasenú Líbiu, aj keď sa mu uteklo toho Izraela. Myslím, že sme už dnes prebrali dosť, ešte máme cca 6 minút do konca, tak či by si mi mohol k tej Líbii a Francúzsku? Líbiu nesledujem, pretože tam je tá krajina skutočne v rozbitom stave, je to nefunkčný štát, kde momentálne to vyzerá, že v okolí Bengázy tá strana, či zástupcovia parlamentu, získavajú návrh s tým generálom, ako sa volá, Haftar, alebo... Áno, áno. Haftar sa volá. Haftar, áno. Tak vyzerá to tak, že získavajú stále viacej a viacej vplyvu a práve táto časť, ktorá získala na tomto východnom pobreží, kde sú veľké plynové a ropné terminály, sa prikláňa skôr ani nie tak západu ako k Rusku.
čiže tam je momentálne jednanie o tom, že Rusko bude robiť výcvik nejaký, možno aj dodávať nejaké zbrane. A to by znamenalo ako to zásadnú zmenu tej situácie. Ale čo sa týka tejto ropy a plynu, tak najväčšie odberateľ je Taliansko a nie Francúzsko. Takže z tohto pohľadu Francúzi skoro doberajú z tej severnej strany, lebo tam vlastne končia plynovody, respektive plynové rúry, či už z Norska, alebo ešte pokiaľ dochádzajú tie zásoby v Severnom mori z Veľkej Británie a samozrejme z ruskej strany. Takisto Francúzsko má vytvorené nejaké terminály na príjem skvapalneného plynu, ale ten je drahší. Aj takže nemyslím si, že to je zásadné, niečo zásadné, ktoré, čo by vlastne z Líbie Francúzsko požadovalo alebo by mohlo dostať. Skôr si myslím, že tu nás sa bude posilňovať vplyv Číny a vplyv Ruska a tá možnosť teda čerpať z týchto zdrojov bude čiastočne ovplyvnená práve aj tam týmito strategickými zámermi investorov z týchto krajín. Martin, ešte pre teba aj pre poslucháčov, už mám zohnatého špeciálneho hostia na ten špeciál Líbiu, čo budeme robiť vlastne z rodiny vojaka, ktorý tam pôsobil ešte za čas Kadáfiho. A potom budeme mať špeciálnu reláciu ku jak sa volá ten ostrov, asi nespomeniem, k Cypru. Ježišmaria. A na Cyprus budeme mať človeka, ktorý tam robil ochranku jednému z nejakých z mafiánov, ktorý tam na začiatku tej vojny pôsobil, jeden Čech. Ono medzi námi na Kypr se stěhovali dokonce i hodně právě uprchlíci křesťanští z Libanonu, kterého tam tu vlastně vyštval palestinský teror, bych si dovolil připomenout. No, on mi hovoril rôzne zážitky, ktoré tam mali, že ľudí prevalcovali parným valcom naraz veľké množstvo a podobné akože zverstva. Ale to všetko si necháme teda na tú špeciálnu reláciu. Ale Ďuri ešte chcel niečo dodať. Ja ešte rýchlo poviem, Izrael je v podstate nezávislý od plynov. Teraz, dneska už je nezávislý od dodávky plynu z iných zdrojov. Nálezisko v Levantinskom bazéne je tak obrovské, že môže zásobovať juh Európy bez problémov pekných pár rokov, možno pár desiatok rokov. Čiže je to nálezisko, z ktorého bude čerpať spoločne Egypt, Izrael a možno ešte nejaké ďalšie krajiny, ktoré tam vlastne pôsobia. Je to síce hlboko, ale toho plynu je tam skutočne obrovské množstvo, čiže presne čísla si nepamätám, ale ten výhľad je skutočne na desiatky rokov. Takže Martin, ešte keď chceš, môžeš posledné slova, máme asi 2 minúty a potom sa rozlúčime s poslucháčmi a poprajeme pekný víkend. Ja som v podstate řekl asi všechno. Velice děkuji všem účastníkům, tedy samozřejmě hlavně Georgiu Poláčkovi, který opravdu bodoval, bylo to skvělé. A přeju všem dobrou noc a hlavně snažme se, abychom se nenechali zatáhnout do nějakých cizích válek a nepodporovali islámský terorismus. Asi tak, podobně aj z mojej strany. Takže dobrú noc všetkým a budeme sa počuť budúci týždeň v stredu a budeme mať špeciál Ukrajinu, kde budeme mať Slováka a Čecha, ktorí sú momentálne stále bojujú na území Donetskej republiky a plus teda ešte ekonóma, ktorý nám popíše situáciu, aká je momentálne na Ukrajine vo financiách. Takže počujeme sa budúcu stredu. Ďakujem za účasť aj pánovi Poláčkovi. Čaute. Dobrou noc. Tak, toľko relácia a spoločná, bohužiaľ, ja som nemohol do toho potom zasiahnuť, boli nejaké technické problémy, išiel od nás nejaký ruch. Neviem, čo sa stalo. V pondelok nevysielame, v utorok mám, nebude Ľubo, ale mám hostia, s ktorým rozoberieme všetky tieto gestapácké ťahy v parlamente a aj mimo neho. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám
príjemný predĺžený víkend a samozrejme šťastnú a veselú